Sleduj ten výhľad. Mesto mám na dlani. Dámy a páni, chlapečková a devčátka, víta ťa motobolár a jeho ikonický Vestr. Niečo nechutné, toto čudo. Každopádne mi chceli dať elektrické za polovicu skúter. Načo som si doplatil, aby som mal motor, benzín. Ešte raz, dámy a páni, vítajte. Pozdravujem vás zo slnečného, nádherného Turecka, Zalanie, kde ti ukážem tie najkrajšie miesta. Ja a Hayabusa prejdeme celou Alániou a ukážeme ti miesta, ktoré rozhodne sa oplatia navštíviť. Tým, že už som tu bol 6-krát, ako v Turecku, tak ti dám aj tipy, čo robiť. Ušetrím ti nejaké prachy, aby ti zostalo na pivo a zároveň ti poviem, čo naopak nerobiť, aby ťa neokradli jak hlúpeho turistu, ktorý je tu prvýkrát. Takže, ak si tu náhodou plánuješ ísť do Alanie, alebo si ešte nebol v Turecku, alebo si náhodou ešte tu nebol, vítaj, spolu sa pozrieme na tie najkrajšie miesta, dúfam, že ťa to namotivuje ísť, lebo toto je krásne na tom cestovaní, že už ti to potom nikto nezobere. Učíta sa len to, a je jedno, či si na motorke, na Hayabuse, v môjom prípade, ak teraz ja, či doletíš lietadlom, alebo ja neviem čím. Toto ti nikto nezobere. Pozeraj na ten krásny výhrad za všetky prachy. Každopádne nezabudni dať odber a pokúsime sa s tým nejakým spôsobom ísť, ale ti garantujem, že keď to uvidím majiteľ tohoto prckoletu, tak ten sa bude škrabať za hlavou, kde som to až vytiahol. V podstate, odkaz už máš. Ten prckolet má jedinú smolu vo svojom živote, kde som prišiel ja. Jedem! V Turecku, v Ázii, kde ak si ešte náhodou nebol alebo plánuješ, ti ukážem krásne miesta, topky Alanie, ktoré sa rozhodne oplatia navštíviť s touto Hayabusou. Každopádne ja a Herrera ti ukážeme krásne miesta, dám ti aj pár tipov, jak ti ušetriť prachy a čoho sa naopak máš vyvarovať, jak to tu chodí, keďže som to párkrát bol, takže nezostáva nič iné, než vítaj na mojom videu, daj odber a popo jeden, kamaráde.
Čo mi tak chýba? Na dve veci sa môžeš Turecku spoľahnúť úplne isté. Za prvé, ich kuchyňa je fakt skvelá, že si pochutnáš. Najlepšie pivo mimochodom je Efes. To ježišmaja, už keď som bol decko, keď kúpiš tretinkové, tak má takú hlavu mešity. A je to fakt pekné, ale fakt dá sa to vypiť, keď je to chladné. No ale dá sa to vypiť, Efes ti doporučujem určite. A dá sa spoľahnúť na dve veci, ako hovorím, že sa dobre najedne, že kuchyňa je fakt bohatá, aj na to, že keď budeš mať chuť sa pomodliť, tak v podstate modlitby prídu vždycky na čas. Ak ideš do Turecka prvýkrát, bude to pre teba exotika. Malé decka niekedy sa toho boja, lebo to znie, keby vyhlasovali 3. svetovú válku. Každopádne... Chcel som ti to demonstrovať, je presne 1 hodina. A keď mám chuť sa pomodliť, viem, že presne po jednej začnú zvolávať svoje ovečky a všetky tie baby zahalené v tej pláži, čo sa práve kúpili, aby sa išli pomodliť. A hlavne pre mňa to znamená v hoteli, že je obed. Takže tak, na dve veci sa môže spoľahnúť. Dobré jedlo a že si to vždycky zavolajú. Úplne zo srdca ti poviem, doma by som to nechcel počúvať, ale pre turistu je to určite zaujímavé a otázka, ak si tu nikdy nebol, že v meste uľakajú tieto modlitby. Dokonca majú také jak rúžence, ale si to tak posúvajú tie guličky za každú modlitbu. Ale tým, že mne sa to počúvať nechce, keby som to demonstroval, ja si idem dobre najesť. Maj sa zatiaľ krásne a nezabudni sa pomodliť, ale ak ťa vidím. Jedna vec, ktorú si možno asi nevedela, že Turci nemajú H, to znamená, tu mení hotel, ale hotel. Ani Bulhári nemajú H, respektíve oni majú H. V Bulharsku je hotel, vonku si nedáš hamburger a dá si hamburger, ale Turci nemajú vôbec H. Chápeš? Čiže keď máš blbý deň, není to na hovno, ale na ovno. Niečo málo o Alany, ktoré by si mal určite vedieť, predtým než sa sem rozhodne žiť, je to 138 km od Antálie, kde je letisko. To znamená, že keď doletíš, tak ťa čaká ešte minimálne 2,5 hodiny, ono zavisí, v akom autobuse alebo tranzite pôjdeš a ono to bude ešte vyhadzovať tých turistov v tých iných hoteloch a v Sydney a tak ďalej. Takže treba si uvedomiť, že jedna vec je čas letu, dokým sem priletíš, ale druhá vec je tá, že určite minimálne 2,5 hodiny ešte pocestuješ. Je to od Antálie spomínanej 138 km. Druhú vec, ktorú by som chcel povedať, že Alania má stredozemné more, to je jasné. Turci majú stredozemné more, ale majú aj čierne more, takisto aj iné štáty, ale vrátane aj Bulharska majú to isté. Každopádne tu sme pri stredozemnom mori. Antália má 104 000 obyvateľov a úplne tým hlavným bodom, alebo to, čo symbolizuje Antáliu, je práve ten hrad. Tá citadela je z 1226 približne, takže je to veľmi staré, sú tu aj pamiatky. A teraz, turecká líra, to je v podstate niečo, platidlo, ktoré ti chcem doporučiť, aby si nerozmenial na Slovensku. Za prvé ti to nerozmení ani žiadna banka, ani národná banka, a keď nájdeš nejakú zmenárňu, tak ťa viac zoškobuje na letisku. Stačí ti nájsť proste obchodný dom, takúto zmenáreň, nemen to na letisku, lebo tu je 33, oficiálne banka máš 34, plus komisióne, ale keby si to robil na letisku, tak ti dajú 25 a kopnú ťa do zadku a tam dojdeš fakt o prachy. A teraz prichádza práve ten bod, nerozmieňaj prachy na letisku. Nejsi v stredoveku, to znamená, že keď dojdeš na svoje miesto, tak určite tie prachy rozmeníš a kartou neplať, lebo tu je také komisióne, že sa z toho posereš. Rozmen si prachy, ale až keď tu budeš. Turecká líra je 34 lír za 1 euro, tuto ti dajú 33, je to fakt super. Keby si to robil na Slovensku a menil tam, potom s tými lírami sa vrátil, mal problémy to meniť, tak na ťa oveľa viac ošklmo. Vidíš, aj s kurzom sa to mení. Včera bolo 33, dneska je 33 300. Daj mi vedieť, koľko bol kurz, keď si tu bol ty, ale mení sa to. Ale približne sa to pohybuje od 33 do 34 lír za 1 euro. Takže už to vieš, že to neušľúja. Takže jednoznačne ti doporučím si rozmeniť prachy, až keď tu dojdeš. Sú tu obchodné domy, tak jak u nás. Hovorím, ideš, pozri sa na mapu, jak je veľké Turecko. Nemusíš sa bať, že ideš do nevyspelej krajiny.
Áno, sú to tí istí ľudia, ktorí vymysleli v podstate dieru do zeme a to je ten turecký ajzel, ale to už sú časy také dávno preč, aj keď v krajine sa to ešte nachádza, ale ne v turistických oblastiach, takže bude sa cítiť jak doma. Každopádne tie prachy môžeš ušetriť aj na aute alebo skútri, niektorí ponúkajú aj tú elektrickú, ale sú tu väčšinou obyčajné skútre. Motorka, či sa tu dá prenajať? Originálne, že motorka, ťažko povedať, lebo si myslím, že pre týchto Turkov je to nerentabilné. Tu si musíš uvedomiť, že tu sú rýchle prachy, to znamená, tu tie veci, aj tie skútre sú väčšinou čínske, indické, chalabala, hociaké. Že ti chcem nahrať tú helmu, ktorá mi chránila mi život na tomto M-kovom bavoráku. Viem, že toto je vajzlo, ale to je proste výlisek. Chápeš, na M-kovom bavoráku. To čo je? Ale na biznis je to super a tebe to poslúži. O to skorej, že celkovo táto oblasť sa nachádza v tak horúcom pásme, že dažde tu prichádzajú aj zime. To znamená, sezóna je tu strašne dlhá a strašne horúca. Takže keď sa veľká bojí, že ti bude pršať na dovolenke, tu je tá šanca fakt minimálna. Ale vlhkosť je tu obrovská. Práve kvôli tým horám je aj rieka, ale aj pochopiteľne more. A pri tých teplotách, ktoré sú fakt tropické, je večer tu, všade hmla. Je to aj rieka, ktorá sa vlieva do mora. Napriek tomu, že je tu pár odpadkov, voda je priezračná. A keby si išiel ďalej, tak tam nájdeš krásny park, ktorý v týchto extrémnych teplotách je úplným požehnaním. No je pomerne aj dosť tepla. Ono není je dosť veľa, čiže sa stihne zohriať. Pitný režim je tu viac než dôležitý, lebo je tu na zdochnutie, je tu na 45 stupňov na slnku, takže je to jízda. Ale je tu strašný hit. Tieň je tu fakt devíza a vyhľadám dávaný artikel. A vidím, že... Alebo tá vlhkosť je v podstate vidieť, takže tá vlhkosť je tu príšerná, čiže vonku aj večer sa tu strašne potíš. Len taká informácia, s motorkou do detského parku nemôžeš. Inak, odporúčam sem, ak je tu niekto majiteľ autoškoly, ísť na dovolenku. O jebne, jebne. Doprava je bláznivá, pochopiteľne. A bez skútru si tu ani neviem predstaviť život. Alebo bez motorky, pochopiteľne. Ale ten skúter je tu fakt akože... A druhá vec, keby si niekto myslel, že tu je elektromobil, že tu jazdia elektromobily, si sa zbláznil. Títo, keď počujú slovo elektromobil, ťa bodnú nožom. Nevieš predstaviť, čo by vyhodili 2000 predložovačiek z tých starých ošarpaných domov. Ale čo si sa zbláznil. Práve preto Európa ťahá za kratší koniec. Lebo tuto kamaráde, to nikdy nebude. Elektrický skúter a kolobežka, áno. Ale že by všetci mali elektrické auta, nikdy v živote to alarm zostupí, ani neviem odkiaľ. Skorej. Tomu to hovorím adventure. Padáky. Nelen, že ti chcem ukážať nádherný dom, nádherný dom, tamto prvé poschodie je prejastené. Nádherný, fakt to vypadá jak na Kube a majú také mozaikové, ale neviem, či si si niečo všimol. Schválne, nechám ťa ešte pozerať. Ak náhodou ne, tak každý byt má krp. Predstav si to, vzhľadom na to, že tu sezóna je strašne dlhá, je tu strašne dlho teplo, tak predstav si, aj v paneláku, ako v obytnom dome, majú už od architekta krp, kde si môžu grilovať a pritom sa za 10-5 modliť. Tak ako krásny, krásny dom. Je to aj na druhej strane. Je to aj tu, keď si všimneš. To je zo skupenie 4 budov. Ale tí napríklad tí v strede, tí to nemajú. Tí sú na to moc chudí. Každý deň tu stretávam tohto psíka, ktorý sa tu chladí, ktorý to spí. V Bulharsku býva napríklad strašne veľa pouličných psov. Keď som bol malý, to boli gengy. Dokonca jedného som musel, napriek tomu, že psov milujem, som sa raz musel ubrániť. A mal som taký vojenský prak, lebo išlo sa na mňa smečka 15 psov. V Turecku je to inak. V Turecku je symbolom mačiek. Tých mačičiek je tu strašne veľa, aj detské sa s nimi hrajú, ale táto nevypadá najlepšie. No, to je život. Zatiaľ video kamera. No. Malý Turek. To nie je tomu ver. Dokonca je tu aj na Google, tu je vlastne ľudia hľadajú takú big cat, takú veľkú tučnú mačku. Ona sa s ňou fotia, je to atrakcia. Tá je zvláštna.
aj čierna, aj biela, pol na pol. Ja teraz neviem, či si mám odplúť, alebo ne. Tak si zober, že síce som tu sám, ale zase není to úplne pravda. A mám tu aj takéhoto kočičáka, kamaráta, ktorý prišiel tiež, sa zdialil a urobil si tú prechádzku, aby, neboj sa, žije, aby bol ďalej od tých ľudí, od toho ruchu, a keď sa zobudí, čakal takýto pohľad. No, pozri sa, no ty si krásna, komu je lepšie, sunset, vidíš? Ale psov je tu fakt minimálne, tá životnosť pri tom ruchu je krátkodobá, tento psík to pochopil, prežil, to máš tak, jak v živote, proste niekto sa naučí, adaptuje sa na to prostredie, niekto zase ne. Nikto nerieši sterilizáciu ani kastráciu, takže, ale ono aj, toľko ich je zrazených na ceste, ale tu zlaté. V tom kožuchu nezavidím mu, sám sa potím jak svinia. Máte tu aj taký malý práter, nejak vo Viedni, kde môžete dať svojich parchantov a môžete behať po meste. Napriek tomu, že ešte zostáva asi 7 dní pred tou pravou sezónou, kedy to vypuchne a dobehnú sa aj decka, tak nočná Antalya žije. Možno to takto nevypadá, ale sú tu bary, sú tu diskotéky, takže vlastne sa zabaví úplne každý. Ale bacha, čo sa týka všetkých hotelov a rezortov, tak som sa dozvedel, že aj tie all inclusive a tieto veci sú všetko len do 11. Potom si to môže zaplatiť, ale tá hudba sa stlmuje kvôli nočnému kľudu. Neviem z jakého titulu, ale dneska prvýkrát o pol 11. večer. Dnes tady blázon huláka tie svoje. Proste on si dneska povedal, že on to chce povedať Aláhovi váckrát. Pol 11. večer. Aláh musí spať. Ale to neplatí o barách a diskotékach, ktoré sú na pláži a vlastne v meste, ktoré môžeš vidieť za mňa, sú to ohňostrojné blbosti. Každopádne ešte aj sranda tá, že keď budeš mať aj tú all inclusive, tak aby si sa netešil predčasne, ono si treba uvedomiť, že to pivo je trošku pančované a tá vodka je trošku riedená a raky, není raky a to je taká žbrnda s pelendrekom, chodí tak pelendrek, to ti nedoporučujem. Keď uvidíš nápis raky a spomíne si na Balkán, tak to si sa úplne že stredol do kolena, lebo s rakijou to nemá nič spoločné, to ti nedoporučujem, ak nemáš rád pelendrek, lebo chodí to jak žbrnda pelendreková, takže jeny raky alebo raky neznamená rakia. A keď sa pomýliš, to rýchle príde vytriezvenie, keď to ochutnáš. Ale každopádne, napriek tomu, že to je pančované, to je odvoľo viac, si to dá dvakrát viac toľko a tým pádom im ako bež prdel. Takže asi toľko k tomu. Pláž je nespočet, je veľa, každý si môže vybrať podľa svojich preferencií. Každopádne, vždycky väčšinou k tým hotelom býva telehádka a tie dážniky, slnečníky, ktoré si pochopiteľne musí za raketu zaplatiť. Alebo si môže zobrať taký prístrešok, jak mám ja, s Decathlonom za 15 eur a využiješ ho jak v Alpách, tak aj pri mori. Tam vlastný vankúš, vlastný ventilátor, vlastný barák. Všetci títo, čo to platia za raketu, mi závidia. Najznámejšia pláž je Kleopatrina pláž, ktorá je tam niekde pod hradom. Thank you.
z osobnej skúsenosti ti musím povedať, že aj keď som išiel ďalej, tak nevidel som až taký veľký rozdiel, skoro každá pláž má aj sprchy, máš tu aj bar, nájdeš tu všetko jak všade inde, takže už je len na tebe, čo si vybereš. Skôr by som to takým spôsobom riešil, že keď si náhodou aj pri hoteli, urob si prvý deň cestu doprava, cestu doľava a hľadaj skôr podľa toho, jak máš blízko sprchu a či je predovšetkým more čisté. Presne takýto bordel a šumienka sa občas robí na tom mori. Není to tak ale všade. Včera to bolo čisté, až na večer to začalo prichádzať. Každopádne, keď uvidíš niečo toto vo vode, tak to není úplne OK a nemal by si sa v tom kúpať, aby si nemal nejakú vyhrážku alebo niečo. Takže tak, snad to bude zajtra lepšie. Je to nespočetne dlhé vľava doprava, lenže treba si uvedomiť, jak je tam hora. Tam je hora. Je to jak Lievik a tým pádom, tým, že je tu veľa turistov, aj Slovákov a Čechov, tak to nanese sem bordel a niekedy tá voda je trošku špinavejšia a musíš sa čakať na odliv, lebo to z toho Lieviku nemá jak byť. Jedna je viac pieskovejšia, jedna je viac kamenistá, ale v podstate prevažne to prevažuje piesková plás s jemnými kamienkami, ale pri vstupe do vody si treba dávať bacha, lebo pod tým sú šutre. Ale tie šutre sú práve dobré na potápanie, pláva tam veľa aj, takže každý si tu môže stráviť čas, jak chce. Vidíš? Tak to môžeš priťahovať silu mora, tak len tie dve. Ja sem chodia človeče každé ráno a vzývajú Posejdona. A možno je to pravda. Vidíš, jak je to dobre ide. Takže keď dojdeš do Turecka, tak nezabudni. Silu mora, dívať. Čím pôjdeš ďalej, alebo respektíve čím sa budeš viac blížiť k hradu, tak o to je väčšia šanca, že tam bude špinavá voda kvôli spomínanej zátoke. Takže tak. Za 10.5 a... Miestny kráľ to zás vystrebuje. Takže tak, no. Je tu aj iné krásne. Vraždou sa mi nezdá až tak amorálne, keď toto počúvam. Tak. A je konec konečne. A je sa ven. Inak mimochodom, volá sa Oman, ten chlap, ktorý tie modlitby, tie bohoslužby vykrikuje. To len, aby si vedel, že kto ťa nasiá celý deň. Tak Oman. Hotel je môj hotel. Je to aj s bazénami, s tobogánmi a tak ďalej. Od vymyslu sleta, veď bude si tu úplne každý. Ak nechceš počuť krik a reu deti, tak ti odporúčam, niektoré hotely majú možnosť od 16+, niektoré od 18 raritne, lebo je to strašný biznis, ale od 16+, a určite ti to doporučujem. Tak ale vieš, aj tí 18-roční, keď dostanú all inclusive a tie pančované vodky, tak to je akože bordel, ale plné je to Rusov, to je blízko a s Erdoganom sú kamarádi, takže Rusov je tu strašne veľa, ale aj Poliakov, ale aj pochopiteľne Nemcov a iných národností, ale tí Rusi to tu prevažujú. No a si zober, že ja som tu pár dní predtým, než v podstate začnú detské prázdniny. A už teraz je to záhul. Nevie si predstaviť, aké to bude, keď sem prídu všetci s tými malými deckami, tak to bude fakt jízda. Preto ti doporučujem vždycky zobrať hotel od 16, minimum 16+. Vždycky je lepšie tam mať pár mladých, ktorí sa tam ožiahajú na tých pančovaných žbrndách a chlípu to pivo polovodové. Ale no, Budweiser nečakaj, kámo. Ale lepšie, ak tie upišťané decka. Vieš, keď chceš mať kľud, je to viac než povinnosť. Kurva, tu je také teplo.
zdochneme. Vždycky keď prídeš do nejakej krajiny a ideš do reštaurácie, aby si akože ochutnal miestne jedlo, tak nemáš úplne istotu, že ti to miestny aj varí. Ale keď chceš ochutnať miestne jedlo, alebo respektíve to, čo jedia miestny, tak chod do ich obchodu, tam, kde nakupujú reálne obyvateľia, nielen pár vybraných v reštauráciách. Čo sa týka cien, je to diskutabilné, pivo je drahšie. Na to, že to není Plzeň, vieš, blíži sa tu nejak euro 70, euro 80. Je to trošku jízda, niektoré až 2 eurá. Zelenina je extrémne lacná, orechy sú extrémne lacné. Ale hovorím, elektronika je oveľa drahšia. Oveľa. Keď som to tak počítal, taký 20% smerom hore v porovnaní u nás. Handry extrémne lacné, hlavne tie fejkové. Vlastne ne, to sú originály, niekedy máš aj nálepku, že to je originál. Takže je to také diskutabilné, ale ako pre turistov úplne pohodička. Ovoci a zelenie sa v týchto podmienkach pochopiteľne darí. To sa robí gigantických rozmerov. A teraz si ešte ukážem, čo by si rozhodne nemal kupovať. Tie to turistické balenia s čajom a s tým sladkým nájdeš úplne všade, v každom obchode. Je to pasca na turistov. Vieš prečo? Lebo žiadny Turek by si to nekúpil. Ja ti ukážem, aký čaj si kúp, keď chceš pravý turecký čaj, alebo respektíve piť to, čo pijú praví Turci. Toto je pre turistov. Ak si chceš kúpiť fakt dobrý a pravý turecký čaj, vždycky hľadaj túto značku, Čajkur, 100% turecký. A toto ti doporučujem si pribaliť do kufru a zobrať domov, lebo budeš mať fakt pôžitok. Nikdy neberete lesklé balenia, ako som už spomínal, to je pasca na turistov. A hlavne tuto si kúpiš 100 kg za polovičnú cenu toho, tej malej žbrndy. Jak už som ti spomínal, Efes, najlepšie pivo, ktoré tu môžeš piť. A toto sú tie malé tretinky, tie tak vypadajú z toho. Teraz sa dobre pozeraj, ukážem ti jednu zaujímavosť a jak je dôležité nekúpovať turistické sračky. Pozri sa na toto. Jak nádherne je to urobené, tam máš korenie, čaje, sladké, proste všetko, čo charakterizuje tento národ v strede. Pozri, jak je to vysviedené, proste nekúp to. Ale si zober, že ani jeden Turek to nekúpuje. Prečo? Lebo je to turistická pasca. Víš? Dobre, hlavu sa pomodila. Každopádne. Ale sú tu systematicky agenti rozostavení a čakajú proste na niekoho, kto bude trošku blečí. Rozdávajú tu zadarmo orechy, ale ako náhle si to zoberieš tu zadarmo, ťa bude potom stať 30 euro. Takže kupuj to, čo miestny. Alebo aj ne, a môžeš po omodlení si tu odičneš v kresle. Chcem dať také jedno upozornenie. V Turecku ten počet hviezd je trošku iný než v realite a hlavne v Európe. Tá 5 hviezda, keď to dáš deleno 2, tak možno sa trafíš s prižmúreným okom. Každopádne treba si uvedomiť, že proste 5 hviezdičkový hotel môže byť tak realita 3. Ale to ako... Čo tu je? OK. Každopádne, čo sa týka ešte stravy, Turci majú strašne veľmi bohatú kuchyňu, väčšiu než Bulhári, napriek tomu, že Osmanská ríša Bulharsko 500 rokov okupovala, preto aj občas už pamätníci poznajú, a dneska je to skôr atrakcia, kde tam nájdeš ten turecký hajzel, tú dieru. Bulharsko bolo v tomto pokrokovejšie, títo proste srali do diery na zemi, každopádne moslimy, každopádne kuchyňu majú obrovsky bohatú a bude ti veľmi chutiť tých receptov, nielen čo sa týka zeleniny, sírov, ajranče, vieš ako ajran, jogurty a tak ďalej, grillované, všelijaké, ale aj čo sa týka sladkého, to by som tu potreboval 3 životy, aby som si to vymenoval. Určite ochutnaj baklavu, je to strašne sladké. Mina až tak sladké, ono je to plné medu, orechov, čo ťa napadne, nejsme zvyknutí, ale vždycky, keď si v ich krajine, je dobre ochutnať niečo miestne. A miestne patrí čo? Vodná fajka. Tu ja síce teraz skúšať nebudem, lebo za prvé to pre mňa není nič zaujímavého, za druhé už 5 rokov nefajčím, za čo som šťastný každý jeden deň. Doporučujem to aj tebe, ale predovšetkým mám kamaráta Iránčana, ktorý má vodnú fajku v tvare kobry a je to zo stromu, ktorý mal pred domom a ručne to jeho rodina vyrezala, aj vrátane jej sestry, ktorej odrezali hlavu, počuješ úplne, že správne odrezali jej hlavu,
za to, že bola kresťanka a nemoslimka. Irán je úžasný na ľudí, katastrofálny na systém. Neopísateľne príšerný. A ľudia sú super, a krajina tiež. Tak jak Turci sú veľmi pohostinní. Čo sa týka, ak si motorkár, asi podľa všetkého, za chvíľu ti ukážem peknú motorku. Tak, čo sa týka ciest, tak pre motorka je oveľa viac zaujímavejší sever krajiny a cesta na Gruzínsko, jednoznačne. Tu dole je teplo a sucho, áno, sú tu hory, len takisto jak Tereská jedna, ktorá teraz cestuje, tak tu zažívaš od 45 stupňov do vlastne 10 stupňov v horách, v hmle a vo vlhkosti. Inak mimochodom, CFMO to je tu strašne obľúbené, ale čo není obľúbené je helma, je to skoro aj to. Tuto s helmou nejazdí skoro nikto, čo je strašné. To je bomba! Za toto sa oplatí cestovať! Trenáci Versisa! Potom, ten, predáva. 5 pomarančov. Sa nesmej. Možno tých 5 pomarančov je pre ňo rozhodujúci. Týchto chudých ľudí mám najradšej. Lebo je to čisté. Vieš? Ešte jednu vec chcem povedať. Ukážem ti jednu budovu starú. Necítim sa dobre z toho titulu, že nemám výstroj. Len tento dekel na gebuli. Lepšie než nič, len nemôžem padnúť na papulu. Každopádne, a som vidíš, jak je lemované tie chodničky. Takže tak. Čo som to chcel povedať? Pozri, nádhera. Nádhera. Za mňou je auto, ja idem tu do tieňu, lebo ti chcem povedať niečo veľmi dôležité. Necítim sa úplne najlepšie, lebo nemám svoju výstroj. To znamená, nemám rukavice, nemám bundu, nemám gate, nemám boty. Mám len ten šarbel na hlave. Nos výstroje, keď je teplo, kámo. Nikde není napísané, že sa ti to nestane ten jeden meter pred barákom. Na to tá výstroj slúži. A veš, tuto sice neberú výstroj, ja ju nemám odkiaľ mať. Na helme som trval, ani ju nemusí mať. Ale zachráni ti to život, zlomeniny a tak ďalej. Motorkár sa pozná podľa jeho výstroje a prístupu k tomu. To znamená, že keď jazdíš v sandáloch, tričku, tak si píča, a ne motorkár. Tomu ver, všetci tí praví sa tie rehocu. Kde si budal? Jeden. Ak si motorkár a plánuješ Turecko sever krajiny, ti určite doporučujem tam, kde je Čierne more. Áno, presne to, ktoré hraničí aj s Bulharskom. S najkrajšou a najlepšou krajinou na svete. A hlavne ja milujem Čierne more z toho titulu, že je tam fantastická slanosť. Máš tam iba jedného malého žialka, ktorého každý nakopie do prdele. A pieskové pláže, všade žiadny šúter. Takže to je pecka. A úžasnú kuchyňu a ľudí s veľkým srdcom. Ale určite pohostinnosť nájdeš, veľkú pohostinnosť nájdeš aj v Turecku. Tí ľudia sú fakt dobrí. Jasné, že je iné v mestách. Poviem ti takú srandovnú skúsenosť s Tureckom, respektíve hlavný rozdiel medzi Balkánom a východom, čo sa týka moslimov. Tak ja keď som išiel do Chorvátska, do Zagrebu pôvodne a nakoniec skončil v horách a pri mori, mám ten neplánovaný mototrip, bacha, je to taký skôr jak motovlog, na mojom YouTube-ovom kanáli. Tak jak som tam hovoril, že hlavné mesto nikdy neodzrkadluje krajinu, jeho charakter, ľudí a tak ďalej, preto treba vlastne chodiť mimo diaľnic a ten charakter tej krajiny vždycky zistíš v malých mestách, v dedinách a na vidieku. Chcem ti ukázať jednu nádheru. Pozri sa na ten krásny barák. Celý je postavený z kameňov, hádaj odkiaľ, určite si to nekúpil v Hormachu, ale presne z týchto je postavený z kameňov, musí byť strašne starý. A strecha napriek tomu, že vidíš kachle, tak tam máš drevenú, v podstate drevený základ a to isté robia aj steny. A dneska tam asi si to nikto nebýva, ťažko povedať. Každopádne, lebo niekto si tam ešte nechal stoličku. Každopádne je to zmes hliny,
blata, kameňov a dreva. A síce možno nie je tak pekný, jak je ten tvoj, to je pravda. Ale za schválne, kto má lepší výhľad z okna? Ty? Alebo on? Tak práve sa môžete pozrieť aj dovnútra, vyzerá strašne staro. Nebudem tam liesť, lebo skôr sa bojím, že mi to padne na hlavu. Jakže by ma tam niekto zožral. Každopádne aj tie poličky, neviem či je to vidno, tie dvere. Je to zaujímavé sa zamyslieť, že jednu dobu v tomto dome prevládal život. Dneska je to mŕtve, možno všetci majitelia už sú dávno po smrti. Ale, jak hovorím, jedného dňa tu prevládal život. Zaujímavé. Keby aj ako, môžem si ich učiť aspoň jednou vedcou a pozrieť sa na to, na čo pozerali oni celý život. Ty, vidíš? Niekedy byť skromný neznamená, že si v podstate najbohatší na svete. To, čo sa platí o Turecku, je obrovitánske. A preto aj, jak som spomínal, mňa motoristicky by zaujímal hlavne sever, smerom na Gruzínsko, každopádne. Ľudia sú tu veľmi, veľmi priateľskí, ale neplatí to tak o letoviskách. Za prvé, na jednej strane chápem, že aj tí turisti nasierajú tých ľudí. Vieš, ako niektorí sa chovajú fakt, keby im to preletelo a zaplatili 3-4 stovky. Ale každopádne tak to neovplyvníš. Ale rozdiel medzi Balkánom a Východom je taký, že není fráza nemá probléma, alebo bolačne nemá problém. Že nemáš problém, ľudia nemajú problém. Nehľadajú ho tam, kde není a sú super benevolentní a ľudskí. Preto ten Balkán znamená srdce. Tuto tie problémy majú a vieš, ak tí Arabi nezmyslí. Dneskajšia vec. Včera som bol tu v bare, v peknom bare, ktorý si mohol aj vidieť. Ja som sa hydratoval a to sa im ľúbilo. Dneska som išiel na túto voľnú pláž, keďže tu nikomu nepatrí, cez ten bar a vyšiel majiteľ a mi hovorí, že ako prečo tam idem, že to tá ich pláž je platená. A mu hovorím, ja sem nejdem. On hovorí, tak prečo idem cez ich bar? Ja hovorím, to ma veľce mrzí, ale ja mu hovorím, ale včera, keď som tu utracal prachy, ti to nevadilo, že? On hovorí, a vy ste to boli aj včera? Ja hovorím, bez ohľadu na to. Však ja len prechádzam. Vieš, takže je to také, vieš. Je to trošku také vidiecké. Také, vieš, malošťanské. Každopádne, a v Bulharsku, aj keby si ležal niekomu na aute, tak je to každé, nemá problém. Takže tak, čiže to je rozdiel a potom ja mám tuto takýto prístrešok, ktorý je proste fantastický a je mi jasné, že nasiera tých ľudí, ktorí calujú za to prachy a zdierajú tých turistov za ten dážnik. Tak normálne jeden išiel nabonzovať fízlom a prišli fízli povedať, že je problém, že kebyže tu mám malé decko, tak že to je v pohode, ale že tam konkrétne pred tými lehátkami je to problém. Ja som povedal, že som veľké decko, ktoré pije pivo. Každopádne som sa presunul inde, ale už len ten fakt, že prachy, turizmus a no, Balkán to není. Napriek tomu hovorím o letoviskách, vieš, ono za to môžu aj tí turisti, ktorí sa niektorí chovajú, aké by prišli do predale z Dubaju. Čiže vieš, ono je to strašné, keď doma sa chováš nejak a potom niekde prídeš a myslíš si, že sa všetci z teba posejú, tak tu sa neposejú. Ale každopádne to jednanie je iné, jak na Balkáne, vieš. Takže tak, ale v iných časiach Turecka to bude určite iné, je určite iné. Ja som bol 6-krát v Turecku a tí ľudia sú veľmi pohostinní a priateľskí a chcú ti pomôcť a tak ďalej, ale predsa len tá moslimská kultúra je trošku iná, ale práve preto je to exotika pre nás. Za 10-5. Zas. Miestný gravot. Vyskúvame.
to pohodička. Ale keď tu exekutívku chce zažiť, hovorím, môžeš ísť aj v kľude do Bosny a zároveň tam máš aj pravoslavcov, aj kresťanov, aj moslimov, čiže to je akože úplne že zaujímavé pre motorkára alebo človeka, ktorý by chcel navštíviť takúto krajinu a neísť úplne na východ a byť v podstate teoreticky blízko domovu. Takže to je hlavný rozdiel medzi Balkánom a východom. Javka Istanbul, to ti taktiež doporučujem, ale čím vlastne ďalej pôjdeš, tak tí ľudia budú, pozri sa, vidíš to? Don't panic. A dole to je síce tmavo, ale nám sa aj bič. Máš sa z výfukov. Takže tak, Clio, nadúpané. A tuto euronormy a, jak som hovoril, helmy alebo nejaká výbava, to tu vôbec nemá zmysel. Každopádne, strava, keď si určite ti doporučujem zobrať all inclusive, neboj sa, aj bez ohľadu na to, jak veľký jedlík si myslíš, že si, a to ja som, ja milujem jedlo, je to aj na mne poznať, tak a tým tu nedáš na frak, kamaráde, zabudni. Prvý deň, ja ti poviem, jak to je, je to tak vždycky. Všetci dojdú turisti a prvý deň sa napráskajú, jak svinia, raňajky, obed, večera, ešte tam máš aj nejaké olovranty a všetko možné, dokonca tu dávajú aj nočnú polievku medzi 10. a 11. večer. Každopádne všetci si tam naložujú jak svine, všetci sú tam úplne prvú minútu, lebo sa boja, aké by im to tí ostatní zožali. To je taká schýza európska, napriek tomu, že to doplňajú pochopiteľne. A ty prvý deň sa odfajčíš a už potom na druhé raňajky už si plný, už to do seba spieš, ešte druhý deň nejak dáš, ale aj tak v polovičnom tomto režime. A potom následne už proste si v ryti a už len žereš melón do ryti. Takže nemusíš sa báť, neprerobia na tebe, môžeš kľude dojsť, ale all inclusive ti doporučujem. A ty Turci, bez hľadu na to, v akom rezorte budeš, v akom hoteli budeš, každý deň to budeš mať tak strašne bohaté od ovocia, zeleniny, syrov, mesa, špaget, rýži, ich fazule, čo ťa napadne. A to isté, keď už som hovoril o niečom tradičnom, čo, jak je tá vodná fajka, tak ten môj ranec to má, takže ja to mám priamo od neho, ja to nemusím tuto podporovať. Ale pre mňa to až tak zaujímavé není, ale ty to určite vyskúšaj. Ale je ich čaj, teraz je snad milión stupňov. A ten Turek si dá horúci čaj. Taký malý, špeciálny turecký. Sú aj s príchuťami, ja mám rád jablkový. A oni tu ten horúcu tužbendu pijú, aby sa schladili. No lebo vieš, keď si dáš ľadovú kolu alebo ľadový čaj, tak ešte viac sa začneš potiť. Robia to, my nemáme takú históriu národov. Ty, ani na fotke, ani keby si dal krát 10, jak majú oni a odkedy to slopú, takže asi vedia, prečo to robia. Takže ak ti bude teplo, daj si horúci čaj turecky. No a tak. To by sa nedalo počúvať, keby to spieval Karel Gott. Čoj. To sú jak dve, tri slova a všade, kde je E, tak to sa ťahá. Slávci a kresťania sú veľmi to blízke, ale v kríži je rozdiel a jeden verí vodca, druhý zo vzducha. Bol by to ako komplikovanejšie, toto nebudem vysvetľovať. Ale keď prídeš do moslimských krajín, nájdeš to aj na Balkáne, pochopiteľne sú moslimi, ako chodí do Bosny alebo do Albánska. A nájdeš mešity a toto tiež zažiješ a nemusíš ísť na východ. Ale ti poviem, že vyhulili teda, to bolo na fakt dopravo. Čo hovorí? Učia jazyky. Čo by to bolo video z Turecka, keby tu neboli mešity? Áno, mešit je tu strašne veľa, malé, veľké. Dve vežičky, tri vežičky, štyri vežičky. Je to fakt pekné, aj vnútri je to pekné, každopádne, či je malá tá mešita, alebo veľká, slúži iba na jedno. Modliť sa. Zo Suzuki SV 600 pade. Brázdime práve pláže. A veľmi sa mi ľúbi tá zahalená
leze do vody a je odvlečená. A dokonca henta to zahalená vie, že v zdravom tele zdravý duch. A preto si fajnovo zacvičila. Predtým sa pôjde pomodliť. Klesá nám slnko, takže ťa pozývam dneska na západ slnka v Alani. Pome. Jebálo. Ako správny chlap sa mi pomohol. Jeden. A takto sa môžeš rozviezať len auto nad mesto, aby chod na tú pohľad. Aj keď v tých teplotách to tam musí byť strašné. Jeden. Celé prístavisko lemujú pod hradom a pri majáku, kde ideme, starobilé jak pirátske lode dokonca. Ak si videl niekedy pirátov z Karibiku, tak si môžeš všimnúť ten detail, ja ti ho približím. Tam je to vidno. Máš detailný záber na jednu z hlavných atrakcií. No a hovorím, napíš mi, jak sa volal ten hlavný záporák. Každopádne, ten prístav je pekný. Máš tu moderné lode. A ľudia, ktorí si sa prevezú tou loďou, tak uvidia krásny pohľad na červenú vežu, ale aj na hradby, ktoré majú až 6 km. Každopádne tieto starodávne alebo pirátske lode sú tou najväčšou atrakciou a je ich posiate celý prístav. Pochopiteľne ako turista sa môžeš previesť v takej lode, takže ak bol tvoj sen niekedy sa zahrať na pirátov, tak Alania ti ho určite splní. Inak tie uličky sú úzke, jazdí sa tu pochopiteľne nešialene a ja s mojím peckoletom to tu úplne žiarame, tu panik, ale inak mimochodom, na zadne sa to nedá zdvihnúť. Skúšal som to, potrebujem ešte niekoho, aby si sadol dozadu. Ale však, čo by si o to chcel? Píše, že to má motor 50, ja si to myslím tak 25, aj to po káve. Tam tečie olej, ale nevadí. Nejak to dneska spolu prežijeme pecku, ale tak sa strašne teším na svoj V-strom, že budem jazdiť od nevidím do nevidím. V podstate jak normálne. Počkaj, ešte jen to otrhnem. No a sme pri úplnej topke mesta, jednej z tých najväčších topiek. Je to Červená väža. Hlavnou dominantou tohto mesta je veľmi zaujímavá. Stavba budovy začala za vlády anatolského seldžuského sultána Alaeddin Kaj Obad. Ja ani neviem, či som to povedal správne. Každopádne si zavolal jedného veľmi známeho inžiniera zo Sýrie a v 1221 sa budova, alebo respektíve táto vojenská stavba dokončila. Stavba samotná má 33 metrov a široká je 12,5 metra a zostáva jedným z najlepších príkladov stredovekej vojenskej architektúry a je najlepšie zachovanou. Dá sa pochopiteľne ísť aj donútra, ale je to takou ikonou mesta a je to veľmi pekné pozerať. Aspoň vidíš, čo sa dalo postaviť pred koľkátimi stáročiami a stále to tu stojí a je to takou dominantou mesta. Takže ja prckolet pod Červenou väžou. Je fakt pekná. No
Môžeš vidieť nádherný pohľad jak na celý prístav, ale aj na slavný maják, ktorý dokonca bol, ja neviem, na 200 000 lírovke. Inak mimochodom, čo sa týka peňazí, poviem ti tiež jednu zaujímavosť. Jak som spomínal, už v Turecku som veľakrát bol, už ako decko. A kto tu bol v Turecku už v minulosti, tak si pamätá, že tie prachy boli v 100 tisícoch, v miliónoch. To znamená, že tam na tých bankovkách bolo strašne veľa nul. Takže keď si dostal nejaké prachy, tak si bol pri každom živote hneď vlastne miliónár za pár korún. Len si zober tie problémy. Prišiel si do obchodu, niečo si si kúpil a teraz si to celé prepočítaval v 100 tisícoch, v miliónoch. Proste bolo to komplikované a veľmi oceňujem. Napriek tomu, že je tu obrovská inflácia, takže taká líra, garantovane, cena líry, keď si bol tu napríklad ty, je už úplne iná, jak bola tu. A teraz má síce 33, 33,5, 34, tam niekde sa pohybuje, ale garantujem ti, že keď sem prídeš, bude to úplne inak. Je tu veľká inflácia, každopádne oceňujem, že odburali tie posrané nuly a už vlastne v stovkách, v tisícoch počítaš tie prachy a ne v 100 tisícoch a v miliónoch. Inak, ak by som ti mal povedať, že jak vypadajú tie domy, ktoré sú mimo tej turistickej, tých veľkých hotelov, rezortov a tak ďalej, tak tie uličky sú fascinujúce. A tam vidíš práve tých miestnych ľudí. Niektorí majú aj Erdogana, také ako koberce vyvesené na oknách, ale všetky tieto cestičky smerom ku prístavu, smerom červenej veži, smerom k majáku, lemujú milióny obchodov, kde si môže zás kúpiť tie fejkové veci. Všetko originálne, brácho. Keď až dvojnásobok, tak aj trojnásobne originálne. Kokos Jordany. Oplatí sa. Mimochodom aj to, čo si moja kúpila z Bazošu. To podľa všetkého je odtiaľto. Ja už si pamätám, v Bulharsku je jeden trh v Sofii Ilienci, tam sme to kúpovali ešte pred 15 rokmi. A Turecko je najväčší výrobca fejkových vecí. A zaplňuje tým Európu. Ale v pohode. Hlavne, že sa tešiť. Ono to máš tak, že ak si nechápala, prečo sa ti smeje tá Turkyňa vo Viedni, tak tá jediná to rozpoznala. Tvoja kamoška Petra ne, ale tá Turkyňa áno, lebo možno práve aj mamka ti to šila. Ale ono, ja sa s toho nesmejem, lebo keď ti mám pravdu povedať, nerozoznáš to. Oni sú v tomto majstri, iba ti hovorím, keď pôjdeš do Viedne, tak Turkyňa sa ti bude smiať, lebo vie, že jej babka ti to šila. Každopádne, prečo ne? Prečo ne? V tomto ja si myslím, že ľudia sú veľmi povrchní, lebo keď máš tričko 100% bavlnu a možno máš aj Hugo Boss a zaplatíš 80 eur, si toho schopný, alebo takisto 100% bavlnu, to je ten istý materiál, a zaplatíš 10 eur a tiež tam máš napísané Hugo Boss. Tak čo si myslí Lojza vedľa teba v baráku alebo Veronka, ktorá aj tak od rána do večera maká na svoju pôžičku, ti môže byť úplne jedno. Urob si radosť, tie veci sú tu nádherné. Fakt, to nejsú už fejky pred 20 rokov z Belehradu. To ťažko rozoznať. Dokonca tie štítečky a tie logá sú očívané od originálov, takže to už ako rozoznať je fakt veľký prúšer. To už musíš byť fakt veľký odborník a nerobiť nič iné, len zarábať love na tie handry, ktoré aj tak nemajú žiadnu hodnotu. Každopádne to, čo hodnotu má, je tento pohľad, čas strávený cestovaním. Nezabudni si zobrať ešte aj padák. Jaj, vlastne áno. Je to trošku drahý špás, ale už sa to robí takým spôsobom, čo je veľmi zaujímavé, alebo tiež som to absolvoval, že ne tu, ale v minulosti, že väčšinou si padal do vody. Vieš, ja to vynieslo, letel si a potom je do vody. Každopádne teraz už to robia tak, že ty vlastne pristaneš do toho člnku. Ako už som videl aj pani, jak to nedala úplne a padla na hubu, ale adventure. Neviem, či to bude vidno, ale tu sa niekto moc hral na Pirátov Skyviku. Asi moc oslavoval s rumom, alebo tá demonstrácia tých bitiev bola fakt, že ako reálna. Lebo za mňou môžeš vidieť ten koráb úplne komplet zhorený, zničený. Takže niekto to asi prehnal s bombaním. A cestu na maják ti určite doporučujem z dvoch titulov.
za prvý výhľad úplne na všetko, na celú Alániu. A Kleopatrina pláž je ale za kopcom, kde sa môžeš vyniesť aj lanovkou, ale predovšetkým si ďaleko od toho ruchu, od tých turistov, od toho všetkého a môže si vychutnať krásnu prechádzku, kedykoľvek skočiť do vody, pochopiteľne tu mám za sebou stále plavky, keby si mal ľudicu, môže aj chytať ryby, každému to je úplne jedno a dokonca si môžeš kúpiť aj loď, takže keby náhodou si mal záujem, tak musíš dať to plusko, alebo 00 90 555 990 1979. Satilik znamená na predaj. Takže keby náhodou, napíš mi a ja ti to tu dohodnem, ťa to tu počka v prístave. Oni ti to tam len šupnú vedľa tých malých sráčov, ale to už je pekná ako cápka. Inak mimochodom aj ja už jazdím od roku 2024. Teraz od 6. mesiacu som asi možno prvý na svete, ktorý na Vestrome jazdím aj s loďou, s člnom, takzvaná petržalská kocápka. Každopádne jazdím s člnom, takže Vestrom 800D nelenže je môj prvý v Československu a má za sebou už 17 krajín, ale je to jediný Vestrom na svete, ktorý je obojživelník. Voda, sneh, ľad, terén, nemá probléma. Aj nekáj. Vidíš? Žiadni turisti, moje priezračné čisté. Mimochodom, ak plánuješ alebo máš rád potápanie, tak ti doporučím ísť niekde tuto ku skaliskám a tu sa potápať. Za prvé tu bude oveľa viac rýb a za druhé, ako vidíš, je tu čistá voda, keďže tu nemáš turistov po ľavej ani po pravej strane. Si zober, že ja som tu úplne sám. Úplne sám. Niektorí majú radi sa váľať vlastne na pláži celú tú dovolenku. Mne by nedalo svedomie, nevidel by som si predstaviť, že by som niekde bol a nevidel aspoň tie topky toho mesta, neochutnal to ich miestne jedlo, to ich miestne pitie. Pochopiteľne k Turecku patrí kebab. Keď ho chceš vyskúšať, je jasné, že aj keby si išiel do Japonska vyskúšať sushi a v Taliansku z cestoviny, je to fajn, ale keď budeš aj na krásnych miestach, zamysli sa na chvíľu a pozri sa práve, lebo tieto kebaby robia úplne všade, či sú tam ľudia. Tým pádom ti chcem povedať, že to meso sa musí točiť. Keď prídeš niekde a nejde tam ani noha, neodporúčam ti ani mleté, ani meso, počkať radšej, byť chvíľku hladný a keď už chceš fakt, že typickú stravu tureckú alebo typický kebab, tak chod tam, kde jedia Turci. Môže to vypadať špinavo, môže to byť neviem jak, ale garantujem ti, že meso bude čisté, lebo sa to tam točí. Chápeš? Takže to, že je tam letka a svetielko, neznamená, že to aj za to stojí a to meso tam môže byť hodne dlho a v týchto teplotách. Veš, aby si doslovne nepresial celú dovolenku. Aspoň uvidíš krásne miesta, napriek tomu, že som tu na Kawasaki Ninja H2, takže tie zábery sú strašne rýchle, keďže to letí 3 kg. Nemôžem moc natáčať z motorky, lebo za prvé nemám tú aparatúru z domu a za druhé na tej H2 je to proste kurva raketa, vieš. Najkrajší pohľad z MV Agusty 800 Brutal RR, 150 kg na 150 koní. To proste chceš, kámo. To chceš, kámo. Inak, čo sa týka Podhradom, neviem, či si všimneš, sú také ako klemby. A je to tiež určitý symbol tohto mesta, lebo si to všimneš na všetkých tých magnetkách a pohľadnicách. Strašne by som bol zvedavý, či sa tam dá vliesť. Kebyže tu mám svoj čln z Vestromu, tak tam zapadlujem, ale vidím, že tam nejaké schodíky sú, ale bohužiaľ tam sa už nedá dostať. Takže ani s mojím ADV 350 sa tam proste nedostanem. Iba mi ma zaujímalo, či tam môže loď vliesť, alebo na čo to slúži. Ak vieš náhodou, daj mi vedieť. A niekde práve v tých miestach pod tou červenou vežou, čiže vidíš, že to je celé vlastne blízko,
A čaká na mňa moja Honda Goldwing, ktorú som si dneska prenajal. Východu patrí čo? Východu patrí šmelina pochopiteľne, čiže sa tu vexluje všetko. Či už budeš vybavovať skúter, alebo handry, my brother, keď ti všetci začnú hoviť my brother a začnú na 35 eurami alebo na 40 a ty to vyhandluješ na 25 a budeš sa cítiť, že si spokojný, tak si zober, že taký, jak si tu, jak si ty, takých oni už naučených a tých 25 eur bol ich cieľ, lebo oni to majú za 3, vieš. Takže ak ty to dokážeš vyhandlovať za 25, garantujem ti, že sa to dá vyhandlovať aj za 14. Takže handluj, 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 handluj. Takže síce som tu sám, ale zase není to úplne pravda. A mám tu aj takéhoto kočičáka kamaráta, ktorý prišiel tiež, sa zdialil a urobil si tú prechádzku, aby, neboj sa, žije, aby bol ďalej od tých ľudí, od toho ruchu, a keď sa zobudí, čaká ho takýto pohľad. No, pozri sa, no ty si krásna. Si krásna, komu je lepšie? Sunset, vidíš? Turecko ti poskytne fakt pekné pohľady a pekné zážitky za relatívne málo peňazí. Takže určite by som to navštívil, ale ti hovorím, vždycky keď sa zdialíš od turistov alebo pôjdeš na miesta, kde ostatným sa nechce alebo sú leniví, tedy to bude stať za to. Pozeraj, to je živý dôkaz. Ešte k tomu majáku. Tento nádherný maják, napriek tomu, že vypadá veľmi moderne a sú tam tie ledky a večer to svieti, áno, svieti aj biele svetlo, čiže svieti loďam stále na cestu, ale bacha, už 132 rokov. Takže ne, nebolo to postavené teraz, je to pamiatka a presne takýmto, ale aj tým pochopiteľne pirátským svieti na cestu, aby vedeli, kde sa majú zastaviť na rum. Ale je to v skutočnosti krásne, ti ukážem až teraz. Legend Big Král. Viac epické meno, len to dával nejaký egoista. Legend Big Král. Pohodičke. Môj vesnán sa volá podobne. A toto bráško je iba Big Král. To je jeho brat. Ale keby prišli na Slovensko a stretli by Vestrom a
Aj to by bolo big, big, big legend, kurva epic král. Takže lúčim sa s majákom, nech svieti ďalších 135 rokov. A chcem povedať jeden tip pre tých, ktorí začínajú s dronom. Inak to video muselo byť perfektné. Dúfam, že sa ti to ľúbilo. Vy droňáci, alebo tí, čo začínajú, pozdravujem Mira. Veľký problém s dronami je vtáctvo. Tí, čo lietajú, to vedia. Ak začínaš náhodou s dronmi a plánuješ ísť do takýchto krajín a oplatí sa to pochopiteľne nadronovať, dron je skvelá vec, chce to ale trochu tréningu, tak si vyhraj revíry. A tip pre teba, jak nedojsť o strašné prachy za pár sekúnd, daj si na to reflexnú pásku, kúp si ju v Hornbachu alebo niekde v nejakom hobby obchode reflexnú pásku, červenú, bacha, červenú. Mňa už napadali aj holuby pri kostoloch, aj v Alpách, jastraby a orly a čo ťa napadne, ale v Malage to bol prúser práve s týmito čajkami. A to je veľmi agresívne, takže to je tip pre teba. Pošlem za to 5 eur, dron by to stal viac. Normálne idem na parkovisko a nevidím svoje HDčko. Fuh, a sa mi uľavilo. Je tu. Som vyfasoval tento orech z karbonu. Čiže keď s týmto pôjdem na Slovakia Inc, tak budem kokos najrychlejší. Keď budem dávať lakte. No. Brutálne bezpečné, fakt. Tu je jedna taká rada, nepadať na papulu, aby si nedošiel osánku. Padať proste takto. Vieš, ako skáčeš hlavičky do mora. Strašne ma teší, že Turek investoval do Remusu. Čiže budím strašnú pozornosť. Tá akcelerácia je lepšia, jak základný výfuk. Znížila sa váha, zvýšila sa kruťák. Letí to nehorázne, nehorázne a ten zvuk, to voda na radosť a sledu. To je pekné, to je fakt pekné. Nič, otáčam plyn a umujem, ide pre. S Hayabusou sa predierame dopredu. Inak, mimochodom, tu trúbia úplne všetci. Takže nebuď z toho vyklepaný, tu trúbia na to, že ideš rýchle, že ideš pomaly, že ideš neviem čo, ne na mňa, ale všetci na každého, takže je to tu v nebe. Čeká sa. Tuto reštaurácie, ktoré si zaslúžia pamätnú fotku s Hayabusou. Sleduj ten výhľad. Aj s malým šaškom sa dá urobiť veľké divadlo. V tom prípade to není pravda, ja som prekoňovaný, ale nádeja. Sleduj. Jak už som ti spomínal, čo sa týka dopravy, mne to tu bláznivé. Celkovo v Ázii sa stále trúbi. Trúbi sa na to, že ideš pomaly, trúbi sa na to, že ideš rýchle, trúbi sa na to, že niekto si myslí, že má prednosť, druhý trúbi, že on má prednosť. Trúbi sa stále. Takže keď si požičaš auto, alebo motorku, alebo H2-ku jak ja, tak nebuď z toho vyplašený. Aj ty môžeš ako trúbiť, ja už to popravde ani neriešim, lebo ja tieto maniere poznám. Každopádne, ono je to zase dobrý systém, lebo vždycky upozorníš niekoho, neblikaj diaľkovými. Ak si zvyknutý na koho, niekomu akože ukázať, každý na teba sere, nikto nepozerá na dospäť ako. Takže aj ty trúb o 106, nikto ti to nedá po hube, je to tu úplne bežné, proste každý trúbi na každého. Je to tu občas jak v cirkuse. Ale pozri na ten pohľad, to ti stojí za to trúbenie, ne? Nádhera. Kámo, motorky, more, pláž, teplo. Na toto si čakal celú zimu. Výraz. A keď už aj niekde pôjdeš letecky, vždycky si vieš objednať ereru. Takže v tomto problém nehľadaj. Nezabúdaj, že od septembra už zazimovávaš. Tak by som si na tvojom mieste pol, lebo už ti odtýkáva čas. A sú je pade. To vyžel. Ten hoaká. Motor dostalo tak na piču. Sa tu dereme. Do kopcov. S týmto CM Moto 450 MT. S novinkou.
robím recenziu o 100 km, jak voda, ktorý sa dostupuje more o 100 km. To je bomba, to je objektivita. Každopádne chcem o to, si to reže to na koleno v týchto krásnych zákrutách a sleduj ten výhľad. 150 km s tým nemá absolútne problém. Oplatí sa to. Hej. Cesty sú v pohodičke, lepšie než u nás, aj s lepším výhľadom, ale aj keby náhodou hen budala prvý na sede. Každopádne. Začínajú už lesíky, kamene. Aj keď sú náhodou nejaké nerovnosti, tak to nenastaviteľný all-in to úplne žere, v pohode. Cesta na najväčšiu pamiatku, najväčšiu turistickú atrakciu a zároveň klenot na hrad. Dá sa ísť aj takto peši, ale obdivujem každého, koho to napadne v týchto 40-kách. Aj dole to na hovno vidí. Ten sa tiež tvári a neviem no. Každopádne, aj keď sú takéto mačacie hlavy, tak s plne nastaviteľným all-incom, ktorý tu mám, to je úplne v pohodičke. Hen, tu nádheru, kamaráde zlatý. Je to krásne. Ako som spomínal, má to až, hrady majú až 6 kilometrov, čo je masakér. Je tu 150 vežičiek. Keď si všimneš ten detail tých hradieb, tie sa lemujú až neuveriteľných 6 kilometrov. A tých vežičiek je až 150. Je to niečo neskutočné. Dá sa ísť peši hore, trvá to asi hodinu a pol. Nedá sa ísť autobusom, ako ak ťa tam niekto vyveze, alebo taxikom, alebo keď si požičaš Ducati Panigale V4 ako ja, v bielej farbe. A je tu nádhera jazdy s takýmto výhľadom na svojej Husqvarne 701. Supermoto. Je to proste fakt fantastické. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Tak to hovorí ten imbecil, ne? Čo hovorím? To keby zamestnali aj na mestské hajzle, aj to po sebe. Len nás, ani v Papua Novej Gvineji by Danko nemohol robiť žiadnu robotu, pri ktorej použiješ čo len raz za mesiac, raz opakujem hlavu na minútu. Ani v Papua Novej Gvineji medzi ľudožrúmi. Hen, sleduj, toto mi pripomína trošku Bulharsko. Tam sú tiež spodu kamene a hore, tak je to starobilé. Je to super. Berem sa hore s 300 koňami. S takýmto výhľadom, kamaráde. Strašne sa mi ľúbi ten záťah toho kompresoru na tej H2-ke. Káva to vie robiť. Je to radosť. Sleduj. Burkíš. Strašne sa blbo jazdí. Na tomto motarde. Ale toto som ti musel proste. Musel natočiť. Brzdný účinok sa stará Brembo Stilema. Takže to je v pohode. Neviem, či si čítal môj článok na motocykel.sk. Sú aj nové brzdy. Od Bremba ešte lepšie. Hipure. Ale tuto sú ešte stále Stilemy. Akože nesťažujem si. O to skorej, že mi poskytujú takýto pohľad. Chce sa pozrieť? Hovno, zaplať. Každopádne, ja si myslím, že toto není treba. To len budala použije. Si blázen, prvý sa čo vidíš. A ty tam hodíš love. Na Ducati Diavel mi padla jedna palička. Ale čo sa týka inak benzínu, tak, čo sa týka benzínu,
tak stojí euro 11 centov plus minus, ten najdrahší, ako myslím za ten najdrahší kurz. Volá sa to tu motorín, od euro 7 do euro 11. No. Benzín máš za euro 10 alebo euro 11, ešte predpandemické ceny, takže tu sa fakt dobre jazdí. Napriek tomu, že Diavel fakt že, keďže topím a topím. Aprilio 660 tónov, parkujem vedľa ďalší straček a už sme hore na hrade. Je tu neskutočný výhľad, idem vypiť asi liter vody. Ide sa krásne hore, kúkatými cestičkami, veľakrát sú tam aj babky, ktoré predávajú ovocie a pochopiteľne zaste handry, ktorým už je na blití, každopádne je to tu krásne. Vstupné stojí 12 euro, dá sa platiť pochopiteľne aj eurami všade, ale keď budeš platiť lírami, tak na tom ušetríš asi euro a pol alebo 2 eura. A všetci Turci tu už boli, takže ono tu stretneš v podstate len turistov. Myslíš si, že Turik sa oblieka takto? Každopádne, ja dovnútra nejdem. Takto. Ja si to pozriem. Ale tých 12 eur si nechám na pivo. Uvidíš ako. Je tiež pekné si robiť prechádzku a predstavovať si a uvedomovať si, koľko vojsk a jak staré to tu je, koľko ľudí to už prešlo pred tebou a dávno aj po tebe prejdu. Každopádne, že to má 6 km, na čo to slúžilo. Veľakrát to zachránilo práve Alániu a je to systematicky a strategicky, to je lepšie slovo, postavené v strede toho cípu. To znamená, že je tu široko ďaleko vidieť na nepriateľov z ľavej strany, na nepriateľov z pravej strany a ovládli to veľakrát aj Egypťania. Práve preto je tu aj tá Kleopatrina pláž, kde už som asi ako spomínal, preto sa volá Kleopatrina pláž. Bohužiaľ sklamiť ťa, ne že by tu bola niekedy, aspoň sa o tom nevie, ale skôr nebola ako bola, ale dostala to ako svadobný dár tú pláž. Každopádne toto teritorium, jak Osmanská ríša pochopiteľne ovládala, tak aj Egypťania, ale sú tu aj známky Rímanov, takže niekedy tá hradba pomohla, niekedy nepomohla. Takže tak, ale je jednoznačne veľkolepá, odporúčam ti ho navštíviť. Oveľa by si došiel, keby si sa nedošiel a sa tu neprechádzal. Tá voda, ktorá nie vždycky je čistá, ti zase neuteče. Jeho hradby má 6 km, čo je strašné a vstupuje až do nadmorskej výšky 250 metrov plus, čo je ale najzaujímavejšie, je jeho pôvod. Budova tu už stála pred našim letopočtom, ale až v 13. storočí sa začali stavať tie opevnenia a nejakým spôsobom vojensko-strategicky sa začali upravovať. Už teraz sa dokonca aj si môžeš všimnúť, že tie hradby sú kvázi kaskádovito, čiže ten nepriateľ musel prekonať strašne veľa prekážok, dokým by sa dostal hore a veľakrát dostal po hlave a vlastne game over. Každopádne je to jedna z najstarších a najväčší symbol Alánie, keď dojdeš. Vie sa tu dostať autom, motorkou, aj peši, trvá to asi hodinu a pol a v týchto teplotách zdochneš. Mám pre teba blbú správu, ale kto chce kam, pomôžme mu tam. Každopádne stretneš tu pochopiteľne veľa obchodníkov po ceste a tak ďalej, ale je to pekné. Šíriť toho história a ak už si v tom Turecku, ak už prídeš do Alánie, určite jeden deň obetuj a vyjdi, už len za ten pohľad to stojí. 12 eur to stojí ako vstupné, ak budeš mať líry, ak ich vymeníš tak, jak som ti poradil, tak na tom ušetríš asi 2 eurá, ale ja sa tam dneska tiež pozriem, bez toho, aby som tam vstúpil. Lebo tých 12 eur si nechám radšej na pivo. Ideme sa pozrieť, jak to vypadá z inej perspektívy. Poďme.
každý hrad, každá pevnosť má svoju legendu, tak jak u nás. Tuto je jedna, trošku čiernejšia, mne sa veľmi páči, veľmi je mi sympatická, každopádne, lebo je pravdivá. A v týchto útrobách, v týchto hradoch boli strašne veľké múry a boli tu aj väzni, aj tí, čo niečo ukradli, politicky, tí, ktorí chytili, čo ja venko, kto tu všetko bol. Škoda, že sem nepozatajú našich slovenských politikov ešte dneska, každopádne, každému dávali slobodu. To je sympatické, ne? Si zober, nemusel si zdrhať, on to bolo nemožné a v podstate s tými tureckými okrúhlymi šavlami, ktorí boli títo vojaci ozbrojení, si myslím, že ťa to ani nenapadlo. Každopádne, Osmanská ríša bola v tomto veľmi brutálna. Nebudem teraz ale zachádzať do vojenskej histórie. Dostal si možnosť slobody, to je super. To by prijal každý väzeň, aj u nás. Malo to len menší háčik, musel si splniť, dá sa povedať, veľmi jednoduchý úkol. On sa aspoň tak javil. Stačilo vyhodiť ťažší šúter alebo kozu z útesu, z južnej strany. To je v pohode, ne? Chytím balvan, vydrbem ho von a idem domov piť pivo. Ten háčik bol v tom, že na tej južnej strane je to v podstate skoro nemožné, lebo ten tvár tej skaly je tak agresívny, že keď sa to nepodarilo ani na prvýkrát, ani na druhýkrát, dokonca na tretíkrát, tak zhodili neho, toho väzňa. No a bol koniec, lebo to má 120 metrov, takže ryťoplesk tu dal skoro každý. Takže toto sa mi ľúbi, táto legenda. Dávali to skoro každému väzňovi, bol to veľmi obľúbená súťaž. Musí si aj logicky uvedomiť, že nedávali by to každému, keby každý úspel. Takže, jak hovorím, každý to dával ryťoplesk. Keď náhodou tu budeš, schválne, dostal by si sa z väzenia alebo ne? Ak sme si pozreli hrad, tak ja ho nevidel ani nikto, kto si to zaplatil. Možno som ti ušetril prachy a toto ti stačilo, ten pohľad. Každopádne, aj tak sa oplatí sem ísť, len kvôli tomu výhľadu, kvôli tomu okoliu, kvôli tým hradbám a vyskúšať si, či by si dostal slobodu. Každopádne, ten hrad bol z výšky, z staršej perspektívy, nádherný, ale za 12 eur si môžeš pozrieť to video trikrát a fakt to použiť na niečo zmysluplnejšieho. Tak si napríklad kúpiť vodu, alebo bulhárovi. Alebo by som vypil aj oceán. Mám tiež slaný. Moja Yamaha Super Tenere ma čaká na hore, na slnku. To znamená, že napriek tomu, že vypadáme z druhej svetovej vojny s tou helmou, tak pozri na to. Ja, Yamaha Super Tenere. Vedú všetky hente lode. Tak strašne mi chýba V-Strom, pane Bože! A tá ovca na ňom, 100% z Otrokovic. Určite veci. Lebo sadnúť si na hen toto rozpalené, to je akože, vieš, ak si chlap. Yamaha Super Tenere! Nedá sa to postaviť nazad, nepotrebuješ prišli niekoho. Chvála Bohu, ten Orleans nastaviteľný, inak toto je elektronický adaptívny podvozok, ono sa to mení podľa potreby, to oceňujem. Ešte jednu vec, tam je inak cintorín, a s diabelom tam nepôjdem, ale tam je hajzel, ale toto ti chcem povedať, zás Fiat Legend, hop, netypo. Menia len štítek, ale vyrábajú to tu, inak to je skvelé auto, ale jedna štvorka, ne Farfly, trojhrnek. Pre Fiatiakov taká zaujímavosť. Fiat Tipo, ktoré sa tu mimochodom vyrába, sa tu nevolá Tipo, ale Legend. A keď to ide na európsky trh, tak tam dajú napis Tipo. A keď tá kupuje jedna štvorku, žere, ale je spoľahlivá. Tu jedna trojku ani náhodou, že si blázen, jaký trojhrnek. To si nekupuj, kámo, to radšej choď peši. Dosť pekný kúsok. Bohužiaľ takýchto šrotov je to, sú tu plné ulice. Toľko pekných, ale jazdia tu bláznivo. Bez helmy, čo sa týka motorky, ale aj tie auta. Ale čo sa týka motorky, ja som videl také veci, že mi ju normálne neuveríš. Nestiel som to natočiť, nemám jak, veď to len preletí. Ale normálne, že chlap a dve babky na skútri, alebo chlapec, chlap, alebo že štyri decka.
na skútri, to proste tu je to, akože tu sú iné divočiny, kámo. Ale servisov koľko chceš. To je bomba! Za toto sa oplatí cestovať. Trenáci Versisa. Potom, ten, predáva 5 pomarančov. Sa nesmej. Možno tých 5 pomarančov je pre ňo rozhodujúci. Týchto chudých ľudí mám najradšej. Lebo je to čisté, vieš? Pozri na tie krásne uličky, lemované tým kameňom, kaktusmi. A ďalšie miesto je miesto, ktoré keď uvidí majiteľ tohto Royal Enfieldu Himalayan, tak sa zblázni, lebo kamaráde zlatý, kde ja som sa dostal s Vestromom, si ty nezažil ani na PlayStatione. Takže tento Himalayan to bude musieť zvládnuť tiež, lebo dostal blbého jazdca dneska. Tých miest na zastávanie je strašne veľa a každá jedna lezíčka symbolizuje a buduje v tebe fantáziu, kde si predstavuješ, jak tam tí vojaci stáli, jak pozerali na to mesto, ktoré dneska nevypadalo pochopiteľne tak, jak vypadá dneska. Každopádne, či ideš hore, či ideš dole, tých miest na zastávaní je nespočet. Yamaha Super Demer. No není to nádhera. Vychutnaj aspoň ten pohľad. Pozri na to. Epické vrátko. Ideme do hor. Ale Himalayan by to tiež mal zvládnuť. Kde nájdeme aj pumpu, lebo Transalpu vypadla jedna palička. Takže jedem. Ale ešte minútu na to budem pozerať. Ak by som si mal zapamätať jednu vec, tak tento pohľad. Dojdi, kámo, aby si si to pozrel naživo. To je bomba! Ducati Monster. Sleduj. Ja si myslím, že sa ti oplatí sem ísť. Ďalšie upozornenie. S Vestromom sem nemôžeš. Takisto jak na to detské ihrisko. Boha, s touto rádiovkou. Ale niečo ti musím ukázať. Sme práve nad mestom a ten pohľad je nádherný. Jak vlastne v podstate všetko. Vždycky keď vystúpaš hore, ja mám rád pohľady, ja mám rád panoramata, určite aj ty. Tam ma inak naháňa jedna lastovička, asi sa jej to ľúbi. Každopádne je to tu fajn. Pripomína mi to pohľad z Millenia Cross v Macedónsku na Skopie, taktiež Severné Macedónsko nájdeš na mojom YouTube-ovom kanáli, takže si to nezabudni pozrieť. Je to tiež jeden z najkrajších výhľadov, ktorý som kedy mal. Bol som na mieste, z ktorého pozeral aj sám Alexander Macedónsky, takzvaný veľký. Najviac ma dostáva ten dizajn Bimoty VK4. 105 kW, radový štvorválec. Vytlačí ti pri 10 000 otáčkach. Ten kvíľový zvuk, to je proste, to je jak droga. Stále musíš točiť. Letí to jak sprosté. V podstate motor je od kavy, jak Bimo, to je v podstate kava. Prezlečená, drahšia. A krásna. Neviem, jak to bude cez plnú turistickú sezónu, ktorá vlastne začína za pár hodín a dobehnú sem decka. Každopádne už o 11:00 sa všetko tlmí a teraz máme 2 ráno a
kľud. Hovorím, daj mi vedieť, ak sem náhodou pôjdeš v plnej sezóne, keď už tu budú decka, že či aj o druhej bude takýto kľud. A pôjde len Achmed na litrovom Hornete novom. Daj mi vedieť, ale ako spí sa tu lepšie, ak... No, my sme na elektrickom. Fuj. Koľko farieb a machinácií. Aspoň vidíš, jak je príroda nevyspytateľná, čo ja som tu videl, čo sa týka mačiek. Dokonca aj keď som bol tam hore, tak normálne som videl Oreo mačku. Čierna z hora, biela z dola. Tá je zvláštna. Aj čierna, aj biela. Pol na pol. Ja teraz neviem, či si mám odplúť, alebo ne. Takže tých mačiek je tu fakt strašne veľa. A psa som videl iba toho jedného. Jedného jediného. Ale mačiek od vymyslov sveta. Malých, veľkých, podlovastá uba, malá, huňatých, krátkosestých, ale aj bez očí a tak podobne. Ale je to krajina mačiek určite. Čo sa týka nejakej kriminality, vôbec som žiadnu nezaznamenal. Určite tu není o nič vyššia, než je v Európe. Chodiť po ulicách, večer sa vôbec nemusíš báť, kde je napísané, že ty nejsi tá hrozba. Ja? To znamená, akože úplne v kľude, v Chile. Ja si myslím, že tu sa skôr kradne na pláži, keď už tak, ale chodí tam aj fízel. Pláže sú čisté. Tam, kde chodia tie turkine do vody, menej, ale inak. Aj čo sa týka mora, tak... Sú tu aj ľudia, ktorí nás nemajú radi. Každopádne, čo sa týka mora, bolo párkrát špinavšie, ale za to nemôžem, možno ten národ, pochopiteľne, alebo tvoj hotel, možno prílivom, odlivom, ale drvivej väčšine bolo čisté a vždycky si vedel nájsť alebo to stačí preplávať alebo proste ísť niekam inám. Takže ono je to skôr o šťastí. Ale čo sa týka čistoty, v prírode to pokulháva, ale čo sa týka tej turistickej, bude spokojný. Takže a jak hovorím, kriminalita, to vôbec nevieš, prechádzaj sa kedy chceš s hotovosťou. Čo sa týka čistoty mesta, tak tá je príkladná. Jasné, nájdeš tu občas niečo na zemi, ale na to, že to je turistické letovisko a není tu žiadny hmyz, asi som to ešte spomínal, ale tu nenájdeš komára a to mám repelent úplne zbytočne. Tu není vtáctvo, je tu občas jedného holuba som videl, dve čajky tam na mole, ale inak iba vrabce, občas lastovičku a inak nič. Žiadnu včelu som tu videl jednu. Ako to je zaujímavé. A dokonca, keď je tu tá vlhkosť, tak sa vôbec nepráši. Odporúčam ti sušiť veci cez deň, ne v noci, to radšej na hotelovej izbe, ale vôbec sa tu nepráši, tu není prach. Asi ani nemá jak vzniknúť krá práve kvôli tej vysokej vlhkosti, takže to je veľmi zaujímavé. No šválený aj super. Všetko toho, čo sme videli, tak v podstate každú noc nevidíš, lebo je to zabalené do humly. Práve vďaka tej strašnej vlhkosti a až niekedy okolo 9:00 tá vlhkosť ustupuje, lebo slnko ide hore a mesto sa prebudza k životu. S triplom bráznime zákruty, prešli sme celú horu, medzičasom som robil zázrak a zmenil som tričko, prešli sme celé mesto, periféria je tiež pekná, už nie je taká luxusná, jak pochopiteľne turistická časť. Ale všetci majú jednu vec spoločné. Nádherné výhľady. Triumph Triple sa brázdi týmito uličkami úplne bez problémov. A z jednej hory ideme do oveľa väčšej. Máme Triplo. Dáve. Bráziť uličky ma vždycky bavilo najviac. Bráziť uličky, tramtáry ma vždycky najviac bavilo. Práve preto s tým vestrovom
som pohodil také miesta, hrabe sa vždycky na miestach, kde mi nikto nešiel mimo hlavných ciest. A to je pre mňa dobrodružstvo. Takže aj keď som teraz na Dukovi 390, tak si to maximálne užívam, aj keď môj vestrom Jazzpark má najviac na svete. Entretka škola. No ne, že by to nechcelo ísť. Ja idem len tak pomaličky, ja sa kocham. Ten motor je inak prekoňovaný, strašne prekoňovaný. Európa není jediná na svete, kde sa robili mučkalice s dotáciami. Vieš si predstaviť, že by Turecko vlezlo do Európskej únie, aké tu nemá čo robiť. Pochopiteľne je to úplný nezmysel. Iba jedna časť mostu Galatasaray v Istanbule je v Európe. Úplne iná mentalita, úplne niečo iné. Ja mám ich rád, ale z Európy to nemá absolútne nič spoločné, ani nikdy nemalo. Až na Osmanskú ríšu. Každopádne takto by to dopadlo. A zaplatili by sme to my. Blížime sa pomaličky do hôr. A s týmto tajkom sa blížime pomaličky do hôr. Pani nás pozerá, teší sa. Predmestie je oveľa chudobnejšie. A tým pádom oveľa zaujímavejšie. Uvidíš, čo ti ukážem, bude sa ti to veľmi ľúbiť. Jeden Tiger! Zapamätaj si tento názov, túto odbočku, kde ideme do offroadu s KTM-kou Adventure a určite to navštív, lebo ti ukážem niečo super krásne a osviežujúce v týchto neskutočných horkách. Ani by si neveril, že to tu je. Pome. Pozri sa na tú nádheru. Zeleň, stromy, les. Pozaj na ten krásny strom, kde v dutinách môže sedieť, ako tie miesta na sedenie sú epické. Či tam, priamo pri vodopáde, alebo v útrobách toho stromu, ktorý musí byť neskutočne starý a napriek tomu žije, že tam má útroby, akože toto je nádherné miesto, ale môže sedieť hore, môže sedieť na podium, dokonca ožratý aj spievať. Každopádne, toto mi chýbal, milujem les. A teraz si zober tú vec, ten neskutočný benefit, že ja presne za 5 minút skáčem na môj Fireblade a uvidím to nádherné mesto podo mňou a za ďalších 5 minút sa môžem kúpať môj. Ale za ďalších 5 minút môžem brázdiť tieto horské cesty a dýchať tento horský vzduch, ktorý sa mieša zároveň s morským. Je tu nádhera. Daj do komentu vedieť, či by si sadol tam, alebo vedľa tej babky. Následne si ju zobral. A robila by ti baklávu. Tak sleduj, kamaráde zlatý. Oáza v strede ničoho. Je to tu nádherné. Jak tá voda steká, aj tá vlhkosť. Je tu fakt snad asi o 10 stupňov menej. Nájdeš to nad mestom, presne vlastne na opačnom konci, strane, kde sme boli, oproti hradu, v tých obrovských horách. Ale tým, že mám BMW 1250, tak v podstate absolútne nebol problém. Ešte ju mám vo verzii trofy, takže pecka. Určite ti doporučujem navštíviť aj toto miesto, ktoré ťa aj svojím bordelom, ale aj svojou krásou určite natchne. Môže si tu dať kávu, môže sa tu najesť alebo vypiť hektolitre vody. Trošku ma mrzí, že sú tu ľudia, lebo som mal v pláne sa ísť okúpať alebo osviežiť. Teraz by sa to trošku nehodilo, aj keď moja trpezlivosť je fakt veľká a ja keď si niečo zaumiením do hlavy, tak to proste väčšinou sa tak stane. Moje myšlienky k realizácii majú strašne krátku dobu. Ja skoro veci hovorím im áno a skoro idem do toho tam, kde ľuďom sa nechce alebo sú lenivý, väčšinou ja idem do toho a potom toto sú odmeny. Takže túlaj sa, nech ideš do hociakej krajiny, objavuj a není toto lepšie, jak 7 dní ležať na nejakej posranej pláži. Takže nádhera. Oáza v strede ničo, je to nádherné. Vychutnaj si to.
A ideme ďalej. Poviem ti teraz taký malý môj sen, ktorý mi prebehol hlavou. Víš to nádherné miesto? Toto vychladený budvar, alebo Plzeň, alebo Staropramen 11 Čapovaná. Wow. Tuto zaparkovaný môj Jaspa Vestrom 800D a nejaké grillované mesko. A na toto celý deň len pozerať. Ježišmaja. Ani rakiou by som neodhrdol, ale každopádne tu si viem predstaviť, že ak sem zoberiem niekedy nejakých motorkárov a pôjdeme do Turecka, tak určite sa tu zastavím a tu toto teda roztočíme. Sleduj, daj odbeh. Už dlho som nevidel toľko farieb a takých krásnych stromov. Chýbal mi les. Voda, vodopady, les, to je moje. Ja som vážne myslel, že oni sú umelé a oni sa len schovávajú v tieni, ale oni tam stali úplne že nehybne. No nič, beriem Fireblade a jedem. Na mojej Tenerke 700 je strašne fajn, že nemáš vlastne jazdné režimy, máš len svoju ruku a tým pádom najlepšiu trakciu na svete. Pochodom, toto je ich najslavnejší a najlukratívnejší cintorín nad Alaniou, lebo mať miesto s týmto výhľadom, počkaj, je fakt za všetky prachy, doslovne, vedú. Strašne sa mi páči nový displej, je 7 palcový. Pochopiteľne invertný na Honda CBR 600RR novinke na rok 2024 a páči sa mi, že keď otočíš kľúčom, ono je tam dokonca aj bezkľúčové štartovanie, ale keď otočíš kľúčom, tak ti vyskočí hneď že 2 kg a no vidíš, no 199, ono je tam obmedzovať, ale reálne 280 to dá, ono aj s tým akrapom, ktorý je tam nehomologovaným, to letí proste jak sproste. Strašne sa mi ľúbi na tomto V-strome, takýto má masívny kľúťak, motor z Víteza Open Master. Môžeš takto hrábať a robiť pičoviny. Terénne schopnosti mu to má obrovské. No, vždy základ je veľký kľúťak a toto je kokos. Odhadujem to na 100 Nm, minimálne 100, možno aj 110, možno aj 110. Z dlhšiu dobu s Husqvarnou Svartpilen bráznime aj tieto offroadové cesty, ale tým, že je to scrambler s tým nenormálnym kruťakom, jak si mohol vidieť, tak to nemá absolútne problém. Užívam si ten výhľad každou jednou zákrutou. Je to nádhera brať po svete, skúmať nové mesta, nové chute, spoznala nových ľudí, ale predovšetkým krajinu, takže ja preto to žijem, kamaráde. Nezabúdaj, že vždycky sa počíta len to, kde si bol. Je úplne jedno, či si tam bol lietadlom, alebo autom, alebo peši, alebo na motorke, či si išiel svoju prvú cestu na Balkán, alebo do susednej krajiny, ono dôležité je vyraziť. Ja tebe prajem krásne leto, túto sezónu, ďalšiu aj všetky ostatné, ale dúfam, že ak sa rozhodneš pre Turecko, tak ti to pomohlo v tom, kam ísť, že si videl veľa krásnych miest. A nezabudni si taktiež zrentovať tohto Goldwinga, ktorý sa zahrábal až do stratosféry. Z400. Z650
hajzla. Pozri sa, ten pracuj, že tam stojí. Dej sme plesku. Ne, plesku mi tam ani nestal, tam by ležal. Všetkých motorkárov, aké krásne cesty. Na koleno. Mali sme tu najväčšie pamiatky. More, pláže, ale aj hoj. No. Strašne mi chýba ten V-Strom. By som robil takú zlobu. Ty kokos. No. Schválne, napíš mi dole, kde by si radšej býval. Pri mori, pri pláži, ale za tých veľa turistov, na periférii, jen tam pri hrade, alebo takto v horách nad mestom, s takýmto majestátnym kráľovským výhľadom. Mal by si to síce ďalej, áno, pre svoj FS a sa pomodliť, ale za toto, ty kokos, ja by som si vždycky vybral toto. Čo, napíš mi dole, kde by si vybral ty, aby si si mal vybrať. Strašne mi chýba V-Strom, strašne, baby, ja už idem domov. Vieš, jak slepí sme to robili. Ale aj s touto 990-kou od KTM mi to není zlé. Toto je krásne na tom cestovaní, že už ti to potom nikto nezobere. Počíta sa len to, a je jedno, či si na motorke, na Hayabuse, v môjom prípade, ak teraz ja, či doletíš lietadlom, alebo ja neviem čím. Toto ti už nikto nezobere. Pozeraj na ten krásny výhrad za všetky prachy. Každopádne nezabudni dať odber a popol! No pokúsime sa s tým nejakým spôsobom ísť, ale ti garantujem, že keď to uvidím majiteľ tohoto prckoletu, tak ten sa bude škrabať za hlavou, kde som to až vytiahol. V podstate, dôkaz už máš, ten prckolet má jedinú smolu vo svojom živote, že som prišiel ja. Jedem. Riť, že ja som na tejto malej hadimbrške prešiel viac než tí, čo navrťa 100 km a robia recenzie. To je kámo. Práve som si prešiel hory, z každej zákruty vybehne takýto pohľad. Budem sa opakovať, ale chýba mi najviac na svete V-Strom 800D. Víťaz Alpenmaster, to neodkecáš, čempión. A som sa tak pousmial, že ja som dneska na tom nabehal, na tejto hadimbrške, viac než cez 125 km, ty kokos. A u nás robia recenzie na motorky po 100 km, to je niečo neskutočné. Vidíš, to je objektivita. Aspoň má dôkaz, že to môže robiť každý trouba. Kde sa nehambite, chlapci. To je prúser, kámo. Keď ideš a musíš si zastaviť, lebo ak by som mal definovať slovo pull up, je to toto. Každý pohľad. Výrazná. Teraz si spomínam na slobodníka v týchto zákrutách s týmto prckoletom. Je neuveriteľné, čo ten človek dokázal. Obrovský rešpekt. Aj teraz jeden chlapec ide na pionieri okolo sveta. Ja všetko, čo nejde aspoň 150, tak na to by som si nesadol. Pre mňa by to bola tortúra. Ja som v tomto moc rýchly. Ale je to obrovský rešpekt, keď si predstavím. Na tachometri mám práve 40. A že tí chlapci sa ondeli až do Cape Townu na tom, wow, obrovský rešpekt. Nie aj keby som to mal zaplatené, napriek tomu, že na tom pionierku treba si uvedomiť, že to žere 8-krát menej než napríklad V-Strom môj, to znamená, že každý trip je 8-krát lacnejší, ale aj keby som to mal zaplatené, ja na to nemám povahu, ja by som sa na tej motorke zbláznil, aj keby som to mal zaplatené, tak ja by som to nedal. Každopádne,
tí chlapci, klobúk dole. Ja na tejto motorke jazdím pol dňa a vražda sa mi už nezdá až tak amorálna. Ale za tie pohľady to fakt kurva stálo. Pozri sa, čo je za mňou. Brázdim turecké hory. Brázdim najkrajšie pláže. Hrady. Nádhera. Milujem to. Pozri, aká babička. V tom teple ide hore do toho kopca. V tých hicoch. Zabalená. Až mi je strašne ľúto. Merhaba, gula gula, jak sa mar. Každopádne, sledujte zákruty, kde práve je babička. Ty normálne mi je ľúto. Hej, idem dať asi vodu. Každopádne, toto je na koleno, na koleno, na koleno. V týchto horách. Zbláznil by si sa, Bráško, zbláznil. Nič. Skáčem na RS-u od Aprily a idem. Zahľadneš niekedy toto, dobre si to obzrieť, to je tzv. Turecká mozaika. Je to ich tradičná mozaika, ktorú robia z kachličiek a aj v suvenírových obchodoch si vieš kúpiť také popolníky, všelijaké, ja neviem, kapsičky, kde si budeš odkladať, ja neviem, každopádne čo. A je to veľmi pekné, je to veľmi orientálne a som rád, že aj toto som ti nahral, toto je turecká mozaika. Najkrajší pohľad z MV Agusty. 800 brutále RR, 150 kg na 150 koní, to proste chceš, kámo, to chceš, kámo. Pojente, takže tomu nemôže chýbať, čo? Ťava. Nádherná. Pochopiteľne k Turecku patrí aj ťava, tu som s miestnou majiteľkou. Áno, a Eminem je tu. Jo, Eminem. A vlastne taxi. Mercedes. Mercedes, ja. Teši kúre, da. Teši kúre, da. Bravo, bravo. Bye, bye. Multistrátka sa pekne pozerá na túto 10-ročnú ťavu. A my ideme ďalej. Viem, čo znamená kochačka. Pohľad na mesto mi pripomína, keby som bol niekde v Mexiku, niekde v Kolumbii. Jaké by dole boli nejaké kartely, každopádne je to krásne, je to nádherné. A tam aj vzadu si môžeš pozrieť tú lanovku, ktorá ide až hore. A takto sa môžeš odviezť aj lanovku nad mesto, aby tu mať pohľad. Aj keď v tých teplotách to tam musí byť strašné. Jeden. Takže s nej musí byť tiež krásny pohľad na mesto, ale ne tak krásny, jak si ho videl ty. Takže, ak chceš ušetriť prachy, pozri si moje video. Taký krásny pohľad neuvidíš v podstate nikde. Len u Motobulhaja. Jedem za touto... Ja neviem čo, Honda Rebel. Čo sa mi ale strašne ľúbi, je, že mesto pochopiteľne už nemá žiarovky. Je to moderné mesto, má všade ledky, ale bacha, sú žltej farby. To znamená príjemné, teplé svetlo, jak to bývalo v európskych mestách. A je to pochopiteľne zdravé, tak si zober, že už od tej jaskyne už ten oheň bol žltý. Keď máš to biele svetlo, nie je to dobré, pritom sa nedá zaspať do aut, do motoriek. Fajn. Ale ľúbi sa mi, že napriek tomu, že majú LED technológiu, použili žlté svetlo, ktoré je príjemnejšie a večer robí takú aj príjemnejšiu atmosféru na prechádzke mestom alebo z baru domov. Ako čo som strašne ocenil, bola elektronika, za prvé je tu full LED a jak sa hovorí, monitorovanie mŕtvého uhlu, ale adaptívny tempomat som strašne ocenil. Tu zapneš adaptívny tempomat a je ti úplne jedno, či pre teba brzdia alebo nebrzdia, ono si to stále samé si to pribrzdzuje, ono to má radar vpredu a ono si to vlastne ultrazvukom vyhodnocuje. Fakt akože našlapané. Tu vôbec nie je problém, že auta jazdia po pešej zóne. Fizel pokutuje skútristu, ne kvôli tomu, že nemal helmu, ale kvôli tomu, že išiel pomaly. Nešiel rýchlo, lebo ten skúter ledva ide. A že tam boli traja,
akože strašné divočiny sa tu dejú. Akože kolenuješ, dokonca aj lakťuješ úplne v pohode, lebo sú na tom obuté super kozy. Vpredu 17, vzadu 17, čo môže byť lepšie na cestu? Pecka. Napriek tomu, že tu vôbec skoro neprší, tak sa tu flóre strašne darí. Jasné, tak jak to býva zvykom, máš aj palmy, ktoré sú hlavne lemujú pláže, aby to bolo pekné, ale máš tu aj kaktusy, máš tu aj časť ihličnanov a hlavne predovšetkým kríky, figovníky, olivovníky, ale jak je možné, že sa im tak darí, dosahujú takých obrovských rozmerov, keď tu neprší? No odpoveď je vlhkosť. Napriek tomu, že denne je tu 40 stupňov, fakt v tieni, vzduchu, na slnku je to ako peklo, tak každý večer, a zároveň aj možno je vidieť na tých hojách, je taká jak mlhovina, a mieša sa tu horský a morský vzduch dohromady, je tu 80% vlhkosť. To je akože masaker. Každopádne všetky tie rastliny, tie stromy, tie kríky čerpajú tú vlhkosť zo vzduchu, jód, more, a tým pádom tu prosperujú. Takže aj tak môžu stromy a kríky byť krásne zelené a rásť, napriek tomu, že neprší. Lebo čo sa týka vlhkosti a vody, vo vzduchu je extrémna. Z čoho som úplne odvarený je ten dizajn, ktorý bol robený v prestížnej Kiska spoločnosti, robia aj KTM, aj Husqvarna, ale je to poznať, ten rukopis od Kisky, fakt akože dizajn pecka. Tie najväčšie bomby sú presne oproti sebe, tam čo vidíš ten kopec a zároveň keď vidíš tie majestátne turecké hory, tam je Isla Alania. Nápis I love Alania si všimol každý jeden, ktorý tu došiel, a ne každý išiel ku nemu jak nápisu Hollywood. Hollywood to není, je to oveľa krajšie. Vyšpieraj sa tam tiež. Na ktorú pozeráme úplne všetci a všetci turisti aj miestni, ktorí sem dojú, a mám taký pocit, že ho ešte dneska uvidíme veľmi zblízka. Boli sme hen tam v horách a teraz ideme na Isla Alania. Aj keď bol som oveľa vyššie a zrazil hen tie kopce a ďaleko za nimi. Ale teraz ideme na to, na čo pozerá každý, kto sem dojde, a nikto nemá na to koule ísť hore. Úplne hore je takýto parčík. Je tu aj stroj do boxovania. A podľa všetkého to bol Alexander Usyk a tomu napalil, lebo chýba tam tá lopta. Každopádne sme úplne nad mestom. Vlastne respektíve nad krásnym výhľadom aj s parkom. Tuto to musí byť strašne pekné večer. Každopádne a škoda, že nemám šoféra, lebo to by som akože využil. Takýto pohľad, ale užijem si ho určite dostatočne aj teraz a poskytnem ho aj vám. Ale keď budeš mať tú možnosť, je to ďalšie z miest, ktoré by si mal určite navštíviť. Hrdo tu plápola turecká vlajka. Môžeš si sem dať ľadovú kávu na nuky a kúpiť aj suvenír. To ja určite využijem, ľadovú kafe. A ešte možno je tam pár lír navyše. Nech mi dá len proste do pohára kúsky ľadu. Je to snáď 1 000 000 stupňov, ruky mám kompletne spálené. A Isla Alania, poďme na to. Je teplo jak sanka. 70 tieni je tu práve. Alaniu dávam do rebríčku top 10 najkrajších pohľadov na mesto, ktoré som kedy videl, a to už som ich pár videl. Ale nepoviem ti na ktoré miesto, ale určite v top 10. To musíš vidieť na živo, kámo. Z
zás môžeš dať prachy na to, aby si sa pozrel na toto. Však toto iba budala robí. Ja napríklad osobne mám ďalekohľad a špičkový a veľa polovníkov, ktorí na to pozerajú, tak určite doma tiež majú. A keď náhodou nemáš a cestuješ, tak ti ho odporúčam, je to dobrá vec, je to fakt dobrá vec. A kúp si kvalitný, ne, ten plastový, investuj do toho prachy, ja si ho berem do aut napríklad. To je dobrá vec. Ale toto je kokotina, že ty zaplatíš vlastne prachy za to, aby si sa pozrel na to, čo vidíš. Však keď náhodou nejsi svetloplachy, tak by si to mal vidieť úplne v pohode. Hlavne dojdi. Chýbaš nám tu všetkým. Chápeš? Alania, sleduj. To je ešte takéto farebné. Ale proste, chýbaš nám tu. Dojdi. Zoberaj starého a dojdi. Keď sa započúvaš, práve je čas modlitieb. Zas. Celé mesto zjape. Ale to, čo počuješ, je z hôr. Je z jednej strany z hôr. Tie oni, aj dokonca keď som bol na hrade, to znamená na opačnej strane, tak tie reproduktory sú úplne všade. Ale vieš, čo je zaujímavé? Hento je iný Karel Gott, než je ten druhý. Oni spievajú to isté, ale tento má iný hlas. A teraz si ukážem to z mesta. Sledujú ten pohľad. Toto je Orient. Odber Motobulharovi a pošli to aj ďalším motorkárom a tí, ktorí radi cestujú. Allah na teba pozerá. Exotika, že? Toto ti dá východ. Má to niečo do seba. Lovník offroadu a ten, kto má adventure motorku a využívajú tak, jak by mala byť využívaná, by sa v tureckých horách zbláznil. Preto ešte raz opakujem, sever je ešte lepší, ale celkovo Turecko ponúka hory, ponúka aj nádherné výhľady a ponúka možnosť sa vyblbnúť na maximum. Akože neviem si úplne predstaviť, asi by som sem išiel s extrémne tvrdými gumami z toho titulu, že za prvé tu neprší, ale hore je extrémna vlhkosť. Ale neviem, zvolil by som asi minimálne mintasy. Ale jednoznačne bordo sa tu dá robiť. Fakt akože krúty. Taká zaujímavosť pre motorkárov. Tuto 125-ky. Jednu som videl. Tu je 150-ka. No, aj CMoto, aj hocičo, keď už hovoríme o ako renomovaných firmách a ne nejakých tuto indických brandách každopádne. No, vidíš. Ázia je niekedy aj bordel. A čím ďalej ideš na Áziu, tak je to fakt prúser. Chráňme si to, čo máme. Hovorím to všade, nevyhadzuj tie odpadky. Nech si hoci kde. Chovaj sa tak v zahraničí, ako keby si bol doma. A dúfam, že doma sa nechováš jak hovado. Vieš, potom to bude takto vyzerať. Niekde dojdeš a ty s nosom na veľko, vieš, no, tu bola špina, vieš. To si povie aj ten druhý, ktorý ide okolo tvojho domu, kde si hodil špaga alebo toto. Veš, takže chovajme sa normálne. Počul si niekedy o Kanaďanoch, že by mali zlú reputáciu, alebo o Švajčiaroch, alebo o niekom? No vidíš, vybudujme tú československú reputáciu tým, že sme čistotní, máme radi prírodu a vážime si to, čo máme. Toto je všetko krásne, príď na dovolenku. Ale tie naše hory, tá naša príroda, vlhkosť, rieky a tak ďalej, sme tak bohatí, že si to nevieš ani predstaviť. A ľudia si to fakt nevážia. Nápis Alania je za mňou, za nami, môžeš ho vidieť aj ty. Ver mi, že len málo kto sa vyškrabal a pozrel si to z druhej strany, ale už ma poznáš dobre.
A vieš, napriek tomu, že sa to tu úplne nemôže, ale ja nie som moslim, ja som v Balkánu a v Balkáne už vieme čo, že každý zákaz je skôr doporučenie a práve preto si to pozrieme ešte z iného uhlu a týmto ukončíme. Pome! You was fucking with by age 16, I sold the dope fiends. Not yet a drug dealer, but I watched it closely. Until they noticed me, I got the feds wondering who broke the law. Far too inhibited for gun smoke, I broke this jaw. Words harder than a fucking diamond. Mobile phone call to Simon, nigga tripping, homie, when we ride. Fuck them slowly like Jodeci. And stick a needle in my eye, I fight a lip and die for MOB. And fuck your homeboys, nigga, we can drop the gun. I hit your block and we can box for fun. Nigga, one on one, last to fall is a baller cat. Is death row, why the fuck you think we call it that? So if you knew me in my past life, don't act like we homeboys, ain't no love in the fast life. I switch gears on them jealous bitches, who do you fit? The game plan of a changed man. So what I'm saying is, now you can ride with me, live and die with me, fucking with a changed man. But no one understands the ways of a changed man. Nigga, fucking with a changed man. Now you can ride with me, live and die with me, fucking with a changed man. But no one understands the ways of a changed man. Nigga, fucking with a changed man. Change all the plots, birds and flocks is how I want to live. It's hard to change after living so negative. What I give back is max and packs and facts. An everlasting game, watch your back and stack. Young necks, stay the locus and keep your focus with my six. Now you can ride with me, live and die with me, fucking with a changed man. But no one understands the ways of a changed man. Niggas so cold when I flow, bow down to death row, three real motion, coming through coasting. Who's that nigga in the G-Ride screaming out M.O.B.? Nigga, we ride, I hit the charts like a stick-up kid. Number one in the nation, I fuck the world, the judge gave me probation. Face with incarceration, move tapes like it's big weight, slinging to the whole nation. Give me mine or I'm blasting on every song. Murder my enemies, I'm mashing until I'm gone. One love to my thug niggas, and fuck a bitch cause the truth is the love niggas. Throw your hands in the air, close your eyes and hope you never come against the massive smoke on death row. My adversaries bleed, but fuck them all to the talk seats. Fucking with a changed man. Now you can ride with me, live and die with me, fucking with a changed man. But no one understands the way that I change me. Fucking with a changed man. Fucking with a changed man. Corrupt in this bitch. Changed man. Back drunk. No chlapci a devčatá, všetko pekného jedenkrát končí, preto jak hovorí Igor, teď a tady, treba si užívať. Každopádne dúfam, že sa ti páčili krásne veci. Videli sme malú časť Turecka, Turecko je obrovské, dúfam, že si sa dozvedel niečo nové, že si videl niečo krásneho. Tých vecí je tu krát 50, ale ukázal som ti tie najväčšie bomby, ktoré rozhodne sa oplatí navštíviť. Daj mi vedieť do komentáru, kam by si sa vydal, alebo možno to pozeraš už keď si tu bol, kde si bol z tých pekných vecí, či ťa to namotivovalo ísť, lebo tie prachy, ktoré všetky zarábame, všetci zarábame, sa rozhodne oplatí investovať. Asi to odneseš tu, ale aj na pamäťovej karte a už ti to nikto nezobere. Takže rozhodne cestuj, Alania sa určite oplatí, veď sa pozri za mňou, ten výhľad je za tvoj odber a za tvoj pekný komentár. To má určite podpory, nezabudni ísť ešte na Instagram, pozrieť si všetky rozhovory s Ondrou Ipšerom, s Mišom Jarajapo, s Gazdinou a s legendou Igorom Bezovarom. Každopádne na najväčšiu legendu práve pozeraš, robíš si srandu. Taktiež posielam odkaz do Ducati, veľmi pekne ďakujem za tú multistrádu, ktorú si mi požičali. Dúfam, že aj na budúce by som mohol takto vráziť a prinášať nám, cestovateľom, motorkárom a ľuďom takýto krásny moto vlog, cestopis, niečo medzi tým. Každopádne určite si videl krásne veci, dostal si zaujímavé tipy, dozvedel si sa niečo nového a už je len na tebe, kedy zdvihneš prdel a dojdeš. Všetko pekné, jedného dňa končí, tak som začal, tak s tým aj končím, s touto vetou. Zostávajú mi ešte 2 dní, kde ťa nezoberiem, lebo si idem maximálne užiť. A za pár minút som tam, s tou multistrádou, a idem si tie 2 dní maximálne užiť. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, podporíš ma palcom, aj keď myslím si, že to je skôr na to, aby si ho niekto strčil do prdele. Daj, nezabudni dať odber na Instagrame, pošli to nejakému motorkárovi alebo ľuďom, ktorým sa páči cestovanie, ty ma podporíš, ak sa ti to ľúbilo. No a uvidíme, kde sa vidíme zas
na budúce. Za tie drne zabere a za to všetko by si to zaslúžil ešte niekomu poslať. Daj to aj do nejakej facebookovej skupiny. Capni to hocikde. Je to pre nás cestovateľov, milovníkov cestovania, pre dobrých ľudí, pre motorkárov, ale aj pre hocikov, komu sa to ľúbilo. Všetkým vám ďakujem a popojedem. Na budúce sa uvidíme v krajine, môjmu srdcu veľmi blízke. Jedem.